Tak hezky, dámy a pánové, a mé jméno je Jaroslav Brichta a vítám vás u dnešního povídání o trzích. Po delší době jsme se tady zase sešli, je tady s námi Tomáš a Stano. Čau, kluci. Ahoj, Jardo, čau, Stanči, dobrý den všetkým. Čaute, dobrý den všetkým taktiež. A já bych som ešte dodal, že Lukáš Lipovský sa na nás ako obvykle vybodol, takže na budúce už ho sem určite pritiahneme. Takže keď už nás máte plné zuby, tak ako Luky povedal, že on vždy príde v tej najkritickejšej chvíli, tak mu povieme, že teraz je ta kritická chvíľa a na budúce to bude viesť on. Přesně tak. Tak, kluci, já už nevím, kdy jsem vás slyšel naposled. Určitě to bylo loni, ale nevím, asi možná prosinec jsme dávali. Že jo? Ja som sa, Jardo, presne nad týmto zamýšľal. Podľa mňa mi posledné také nejaké štandardné, regulérne povídanie o trzích sme mali okolo tých amerických volieb a to bolo kedy? To bolo ešte začiatkom novembra. Potom sme síce robili taký ten výhľad, ale ako to nebolo úplne štandardné povídanie, to jo, bolo jo. Koncom roka. Ale ako podľa mňa už nejaké 2,5 mesiaca, 3 mesiace už to budú. Takže udialo sa odvtedy strašne veľa. Nový prezident americký, máme Brexit, máme Bitcoin na koľko 47 tisíc, GameStop, výsledková sezóna, akcie na all time high. Ja proste myslím, že kopec veci sa udialo, takže asi máme o čom, tak čím začneme? Začneme covidem. Začneme trošku ze široka. V podstate to, co se teď děje, zdá se, že přestože teď prostě pořád máme zimu a ta situace v řadě těch ekonomik zemí je stále jaká dost problematická, máme lockdowny a tak dále, tak jako čísla mluví jasně, když se podíváme na ty počty nových případů tak ve světě, tak ty teda začínají poměrně pěkně klesat. Počty obětí samozřejmě jsou trošku spožděné, ale taky to vypadá, že by to mohlo začít postupně klesat. A co je důležité, tak samozřejmě začalo se očkovat. Takže když se podíváme na ten počet lidí, který už se naočkoval ve světě, je to nějakých kolik? 134 milionů, s tím, že Amerika vede s nějakými 42 miliony. Co je samozřejmě důležité, tak to je hlavně ta proočkovanost na 100 obyvatel. Tady to vypadá, že teda Izrael dominantní na nějakých už 60. Arabské Emiráty, no a z těch velkých ekonomik je na tom velmi dobře Amerika a Británie. Británie na nějakých už 18% populace. Minimálně teda 18% dostalo už minimálně jednu dávku. A Amerika na nějakých 12% a pak je průšvih, který je Evropská unie, kde teda tam je pěkný chaos, zdá se, s tou distribucí vakcín a vůbec, no, se můžeme když tak taky pobavit. V Německu je to, mám pocit, nějaký 2,5% lidí zatím proočkovaných. A co jsem chtěl říct, je to, že přestože samozřejmě pořád ten covid je jako velmi aktuální, tak když se podíváme na ty země, kde se očkuje, tak tam to vypadá, že ta situace začíná docela pěkně zlepšovat. Třeba v Americe ty počty nových nakažených docela dost klesají. A prosím tě, nevíš tak to z hlavy, že kolko oni tam mají celkovo zaočkovaných z té populace? V Americe? Mm-hmm. No tady to bylo nějakých kolik 30 milionů? 42 milionů. Takže nějakých 10% z populace už vyšší. To je pěkné. A tady to teda začíná docela pěkně klesat. Vemte si, že vlastně ta Amerika nebyla v nějakém jako extra tvrdém lockdownu, na rozdíl třeba od řady těch evropských zemí. Jo. Takže to je, si myslím, dvojnásob pozoruhodné. Když se podíváme na Izrael třeba, který teda to bylo hodně špatně, dokonce jako země mám pocit jedna s největším počtem nakažených na 100 obyvatel v jednu chvíli. Tam to byl problém, tak tady taky docela se zdá, že to očkování začíná zabírat, ty počty nakažených rovněž klesají. A já jsem se díval, ono to v těch statistikách není, ale třeba takový Gibraltar, což teda patří pod Británii, a tam je údajně naočkováno úplně nejvíc lidí ze všech. A tam je v podstatě po covidu, jo? Když se podíváte tam, vlastně to jsou čísla, aktivní případy a tak dále. Takže ono zdá se, jako začíná se dít něco pozitivního, ta vakcína, zdá se začíná zabírat. Teď jsme na nějaké úplně první fázi, samozřejmě pořád ta Evropa ještě má spoustu co dohánět, ale asi se to snad do budoucna nějak rozjede. Teď přijde jaro, léto, snad, že jo, začnou se více vypařovat ty kapenky a tak dále, protože budou větší teploty, ten přenos asi nebude tak
tak častý jako v případě těch chladných měsíců a trh to tak nějak asi očekává, no a výsledkem je to, co tady vidíme prostě, jo. Indexy na maximech, 6 dnů v řadě jsme včera rostli na S&P 500, teď se to trošku katlo, ale dnes to zase roste a ne. Takže jedna z takých tých obav, čo sme sa bavili, že teoreticky, že to môže byť ako dobrý prúšvih ešte, že pokiaľ by tie vakcíny nejako nefungovali, tak zatiaľ to teda vyzerá, že našťastie to asi tak nebude. Toho ja osobne som sa trošičku obával. Ešte stále je tam podľa mňa riziko teda toho, že jednoducho na vznik nejakej tej kolektívnej imunity, neviem, nie som lekár, ale ako tak nejak som čítal, že musí byť preočkovaná ako keby značná časť tej populácie. A ja sa možno trošičku obávam toho, že v niektorých tých krajinách, kde to bude skôr na nejakej báze tej dobrovoľnosti, že jednoducho pokiaľ sa, ja neviem, polovica alebo tretina ľudí nezaočkuje, tak síce ako nebude toľko mŕtvych, nebude toľko chorých, ale že či tak skoro sa vrátime do takého úplne bežného normálu, ako sme mali. Ja osobne možno toho by som sa trošičku bál, ale zase myslím si, že tie štáty ako nie sú úplne hlúpe a že asi to budú riešiť takým tým, aby to bolo dobrovoľné takým nejakým štýlom, že OK, nemusíš sa dať zaočkovať, ale keď nebudeš zaočkovaný, tak nemôžeš ísť do kina, do lietadla, cez hranice. Takže toto si myslím, že asi bude jediné také riešenie, ako nejakým spôsobom dosiahnuť tú kolektívnu imunitu. No, souhlas. Každopádne zdá sa, že ten trh momentálne počítá s tým, že všechno bude asi úplne ako rúžové, pretože ten růst je docela brutálny. Já jsem si tady připravil jeden graf, což mě teda úplně dostal, když jsem to nedávno viděl. Tohle je prosím vás srovnání S&P 500 a Russell 2000. Russell 2000 to jsou small cap akcie. Jo. Vemte si, že za posledních 5 let small capy překonávají S&P 500 o nějakých 20%. Jo. To je... Čekali byste to? Víte se na tu brutální rally od toho listopadu, což byla podle mě ta vakcína právě. To je naprosto jako monstrózní záležitost a tohle je do jisté míry samozřejmě způsobeno tím, že taky, že ten trh počítá s tím, že ta ekonomika se začne otevírat, že ty hlavně ty menší biznesy prostě budou asi na tom zase relativně dobře. To som chcel povedať, že ono, keď sa nad tým zamyslíš, tak ako bolo teoreticky jasné, že tá vakcína asi pomôže každému, ale keď sa nad tým zamyslíš, tak ako gros toho akciového indexu veľkého z toho S&Pčka tvoria nejaké technológie, ktorým ako keby príchod tej vakcíny, nechcem povedať, že uškodí, ale možno až tak nepomôže. Kdežto keď máš tento Russell 2000, tak tam predpokladám, neviem, nepoznám úplne presné to zloženie, ale že tam budú skôr možno nejaké výrobné firmy, ktoré boli vyslovene ako keby natvrdo zavreté a nemohli fungovať. Takže úplne na prvý pohľad je to akože šupa, čo si povedal, ale ako keď sa nad tým človek trošičku zamyslí, tak ako nejakú tú logiku to má. A ja by som sa ťa ešte možno opýtal, že keď teda tu máme graf, toto je cena, hej, to čo no, si sem dal. A čo sa týka, pozeral si, no, a pozeral si v podstate aj nejakú ziskovosť tých firiem, že či ten Russell, alebo tie firmy z toho Russellu, že či im tie zisky rastú rýchlejšie ako tomu S&Pčku, lebo jedna vec je cena a druhá vec je možno potom nejaké to ocenenie. Vieš, že či náhodou akože nejaké tie PIčka nevzrástli ešte oveľa výraznejšie, že či tie firmy nie sú ešte drahšie, aj keď asi pochybujem. Hele, znáš tu funkci, kde se tady podívat na ty píčka? Vím, že Lukáš to zná. Jasné, počkej, já ti to... Pojď na to. GF by to malo být. Takto. No a tuto price to earningy, tada. Počkej, a tohle co, to je S&P 500? To je S&P 500 a tam máš v podstatě ten druhý by mal být ten Russell. Podle jo, toho, tady je S&P 500, počkej. Ne, zle hovorím, počkej. Jo, tohle je S&Pčko a PI je tady 32 na S&P. Počkej, tu dáme ten Russell, má prosím tě, aký ticker? RTI. RT, meké I, či X? RTY. Aha, počkej, toto vidím, toto bude ono. Cenu můžeme dať preč. Počkej, to je nějaká blbost, to tady je. Počkej, tak dáme ty očakávané. No, OK, dobre, tak asi toto sme si asi moc dobre nenachystali, len mi to tak napadlo, jo, ako si hovoril, že či to vlastne nie je ťahané ako keby rastom toho ocenenia, ale je to v podstate viac menej jedno. Počkej, ale to píš... možno je to... Počkej, ja si to no. Píšam, tady to RTI, nejaký nesmysl.
OK, nevadí, nevadí. Nevím, co to vůbec znamená, tady těch 70 tisíc. Alebo druhá teória, že predtým to ocenenie bolo niekde okolo nuly píčka a teraz budú 70 459, niečo ako Tesla. Je to hoštý. Alebo Nikola. Tesla má 2 Dobre. Tisíce, mám pocit. No, každopádne, co si to myslíte, ako přijde léto, že jo, přijde léto, teď se teda ukáže, že opravdu to teda zabralo ta vakcína, ta ekonomika se začne trošku rozjíždět. Nebude to ten moment, kdy ty akcie dosáhnou toho svého vrcholu a riziko nějaké třeba korekcičky, co? Lidi začnou vybírat ty své zisky, jezdit na dovolené konečně. Alebo nová teória, každý teraz zistil, že zarobiť na tých akciách nie je až také zložité, to znamená, že ešte o to viac peňazí tam pôjde, keď tí ľudia začnú pracovať. To by bolo úplne ideálne pre nás, čo sme v tom trhu už zainvestovaní dlhšiu dobu. Ale nie, no ťažko povedať, no ako viem, že zase taká neurčitá odpoveď. Určite si pamätáš, že všetky tie posledné povídanie som sa nejak takto vyjadroval, ale že skôr som bol pesimista, ale ja si nemôžem pomôcť, ale keď tam hodíš ako graf tých akcií, tak mne to stále príde ako strašne vysoko tie akcie. OK, sú tam teraz, je tam nejaké svetielko nádeje, máme tam nejaké tie vakcíny, máme tam to očkovanie, ale si zober, že my sme, že počkaj, SMPčko máme žltý, tak si zober, že okolko sme vyššie od tých predchádzajúcich maxim, hej? Ktoré boli, ja neviem, nejaký rok dozadu, rok aj štvrť, ale nemám pocit, že by o toľko lepšia situácia v tom svete bola za tú dobu a koniec koncov, aj keď pozrieš ako na tie PIčka, jasné, máme nízke sadzby, máme veľa ako keby voľných peňazí v obehu, ale jednoducho nie som si úplne istý, že či tá aktuálna situácia je až natoľko dobrá, aby tie akcie boli takto vysoko, takže samozrejme, to sa bavíme o celom trhu, hej, tam úplne nejaké, ja neviem, ETF-ko alebo nejaké indexové investovanie, aj keď jasné, že všetky štatistiky na svete hovoria o tom, že najlepšie výsledky dosahujú ľudia, ktorí ako indexujú bez ohľadu na cenu nejako pasívne, tak úplne komfortne by som s tým asi nebol. A kebyže chcem teda investovať, tak určite by som si teraz vyberal nejaké konkrétne spoločnosti, lebo nie všetko je vysoko, ale to myslím, že k tomu sa možno ešte dostaneme. Dostaneme sa k tomu hned teď, pretože ja o tom taky trošku další dobu tady ukazuju to i těm lidem na těch mých komentářích. Tohle je prostě pořád, to je srovnání zase, jo. Russell value versus Russell growth. Tam ten gap je tam pořád obrovský. Jo. Myslím si, že ty růstové akcie opravdu jsou 34% nad tím, kde byly loni. Ty value akcie jsou 4% nad tím, kde byly loni. Takže ten gap je tam fakt velký. A prostě je pravda, že ten trh zdá se, tak jak se tam nahrnul retail a spousta takových těch malých investorů, kteří prostě jdou většinou do takových těch populárních, často zmiňovaných jmén, které jsou atraktivní, tak tyhle ty především růstové akcie jako vylétly fakt hodně a tam teda já osobně bych se neodvážil. Jo. Ty value, to jsou také ty méně zajímavé firmy, které ale často jsou docela dobrý biznisem, akorát prostě třeba nerostou tak moc, nemluví se o nich tak moc. A to tam jsou pořád podle mě zajímavé jako společnosti. Jo. Víš třeba všechny ty vojenské armádní věci. Jo. Ty sdělal, mám pocit, včera nebo předevčírem něco o těch Logitech? Ten Lockheed Martin, hej, to je podľa mňa jedna teraz takých akcií. Môžem ti do toho vstúpiť, či hodíš to tam? Ja sa rne dívam. Ono je to podľa mňa... Ja tam pozície nemám, ale... Áno, aj si kúpil niečo? Ne, nemám, ale najpadá to úplne špatne proste, jo. Ono je úplne úžasné, že keď si pozrieš väčšinu spoločností, že akým spôsobom fungovali cez tú koronu, tak väčšina spoločností ako úplne jasne sa to prejavilo na tých revenues alebo na tom net income. Hej, ten korona kvartál, dajme tomu, že začal túto Q1, Q2, Q3, dajme tomu, že už sa to nejako odražalo späť, ale toto je proste firma, keď pozrieš revenues, hej, 15 miliard, 16 miliard, 16, 16, 16,5, 17. Keď pozrieš zisky, 1,8 miliardy. Práve že tie kvartály, vieš, to tým chcem povedať, že ako keď sa pozrieš na tie kvartálne výsledky, tak ako povedal by si, že tu bola nejaká korona pre túto firmu? Vieš, to je to, že toto je podľa mňa úplne ako krásny príklad nejakej anticyklickej spoločnosti, tým, že trvujú väčšinu, počkaj, ja to skúsim ešte takto pozrieť, úplne si to nepamätám, ale myslím, že nejakých 70% tých ich zákaziek odoberajú
Áno, Spojené štáty americké 74% a tam jednoducho, či je nejaká kríza, či nie je kríza, podľa mňa ako tie štáty sa budú chcieť stále brániť. Hej, nehovoriac teda o tom, že jednoducho ten Lockheed Martin má zakontraktované na najbližšie objednávky za 150 miliard dolárov celosvetovo tie výdavky na zbrojenie. Máme tu, Jarda, niekde aj prehliadač, toto môžem otvoriť, použiť? Počkej, jo, dám si tenhle, no. Áno, toto som ešte chcel. Že dokonca pár rokov dozadu bol taký trend, že tie výdavky na obranu v rámci tej Ameriky ako mierne klesali, ale posledných 4-5 rokov, keď sa na to pozrieš, tak akože vidíš, hej, že sa to obracia jednoducho. Nie je to nejakým spôsobom naviazané dokonca ani na to, lebo veľakrát sa spomínalo, že prídu demokrati, budú zosekávať nejaké výdavky na obranu, ale jednoducho tu keď pozrieš, tak ako nie je tam nejaký úplne priamy vzťah. Hej. Takže ten Lockheed jednoducho, jediné také negatívum, čo mne tam napadlo, keď som tú firmu analyzoval, bola možno nejaká tá etická stránka, že jednoducho teraz aj nás čoraz viac ľudia pýtajú na tie ESG, nejaké ETF-ka, na to nejaké spoločensky zodpovedné investovanie. Toto je jediná vec, čo som tam našiel. Ale mimo toho, 3% dividenda, 2% akcií buybackujú každý rok. Nie sú zadlžení, majú dobré zisky, majú dobré straty. Napriek tomu, keď Mají dáš dobré graf straty. teda tej ceny. Počkaj, no, som sa zamotal, ale chápeš, čo chcem povedať. No Ja som iba skúšal vašu pozornosť, že či sa niekto z vás ozve. Ale Mario, si, napriek ano, tomu, si ako... tady ještě, prosím tě. Jasné, No. Že napriek tomu tá akcia je proste od tých predchádzajúcich vrcholov koľko, ja neviem, 30% dole, že ako mne to príde jedna Čím si to momentálne z tých najlepších vysvětluješ? príležitostí. Čím si vysvětluješ ten propad? Nebo ten postupný takový jako sestup té ceny? Ja neviem, ako ty si tam našiel niečo, že No, čím by ani to malo ne. byť zlé? Já možná ty demokraty, jako, že by, ale jako, že vyhráli a že prostě Biden a tak, ale mi taky nedává úplně moc smysl, jo. Ono môže byť, že ten trh posledné roky, však akože nie, že môže byť, ale je to evidentné, že sa viac riadi možno nejakými náladami, hej, stačí sa pozrieť, čo robia tie podstocks, tie marihuanové akcie, tie proste rastú bez toho, aby zarábali a potom toto je zase možno taká demokraticky nevďačná firma, že jednoducho tam sa počítalo s tým, že možno tí demokrati to nejako zosekajú, ale jednoducho tie čísla zatiaľ tak nevyzerajú ani nejaké tie očakávania do budúcna, tak neviem, vy si čo o tom myslíte, Stanči, neviem, pozeral si na to, myslím, že sme sa spolu bavili, že aj o tom. Hej, hej, bavili sme sa o tom a ja sa stále v poslednej dobe odrážam od toho, že ten trh primárne nahliada na tie nejaké očakávania. Tiež si to vysvetľujem možno tým, že mohlo byť za týmto očakávanie tých demokratov, ale ako nejakú logiku za tým som nenašiel, že čo by to konkrétne mohlo spôsobovať aj takže tak ako pri väčšine nejakých tých titulov momentálne. Jako oni, říkám, ten trh si připlácí za růst. Tohle není nějak vyloženě růstová firma, takže spousta těch, řekněme, firm, které nejsou růstové, tak se fakt prodávají za docela slušné násobky těch zisků. Jo. Tohle, když si vezmeš, já nevím, oni mají 95 miliard, viděli to kolika, třeba 7, jo. Tam měli třeba 8, ale dejme tomu, buďme konzervativní, třeba i to cash flow na těch 7, zase na 13,5. Jo. Ale já si myslím, že zase jako minimálně u této firmy by si mohl připlatit za tu anticykličnost, jo, že to je nějaká jako hodnota, která je v tom portfoliu docela jako dobrá, jo? Protože tam fakt ty cykly nehrajou v podstatě žádnou roli. Nehledě na to, nevíš, kolik oni mají backlog, Tomáši? Pozeral som 144 miliard by to malo byť, ak si správne pamätám, Takže v v podstatě rámci tých posledných výsledkov. 2 roky tržeb, jo. No. Tak. To je v pohodě. Znáte, kluci, já nemám Lockheed, ale já jsem nedávno kupoval, znáte někdo Huntington Ingalls? Ja nie, vôbec. Tiež nemám o To tom je nie. jedna z těch předních armádních společností v Americe a oni vyrábí letadlové lodě. Jo, letadlové lodě a ty jak se to česky, ty destroyers, ty bitevníky. Bombardéry. Ne, bitevní lodě. Jo, oni jsou čistě jako lodní. A v podstatě to je, oni mají totální monopol, protože nikdo jiný to nedělá v Americe. Jo. A to mě zaujalo, že v podstatě to je taky jedna z těch armádních věcí, armádních společností, která jako vyrábí. Můžeš tam hodit ten supply chain? To bylo SPLI? To bylo? Sapala co? To bylo to. Takto. Dám ti školenie, keď skončíme, dobre, na Bloomberg. Jo, jo, jo. Tady to máš ještě, jo. Tady máš 91%, jo. Máš pro americkou vládu. A oni mají backlog z nějakých snad 50 miliard dolarů. Jo. To je
To je pětinásobek tržeb, z toho už jako nafandovaných mají polovinu, nějakých 20, jo, takže vlastně, já si říkám, jo, tady taky, jo, vlastně kolik oni dělají, oni se prodávají za nějaký, řekněme, desetinásobek price earnings, price free cash flow. Tohle není nějaká firma, která vám udělá nějakou jako strašnou raketu prostě, jo, ale řekněme, máš pořád 10% free cash flow yield na tom, jo, a je to prostě monopol a prostě budou vyrábět i nadále. Nehledě na to, že já jsem tak jako lehce spekuloval na to, že to jeho Čínské moře přece jenom může být takový hotspot do budoucna a že ta lodní, řekněme, část toho defenzivního portfolia může trošičku získat na významu díky tomu, takže taky, jo, zase tak zajímavý, jo, ty defense akcie mi přijdou docela fajn, jo, nějak jako dramaticky já tam nejsem, bych tam teď nějak potřeboval napíšovat pozice. Mně se úplně nechce v tomhletom trhu nic moc jako nakupovat už, ale to by byla třeba jedna z věcí, které já jsem nedávno přikupoval. No. Ono, ta teorie je taká, tam ještě, počkej, rozmýšlím teraz na Bloombergu, ona by mala být ještě jedna funkce, že sila týchto spoločností by mala být teda vtedy, že naozaj, keď príde nějaká reálna akože kríza, hej, teraz, ako čo sme v podstate mali, tak to bola viac menej možno nejaká taká, nechcem úplne povedať, že ekonomická kríza, ale skôr taká zdravotná, hej, že veci boli pozatvárané, ale aj keď pozrieš jednoducho na tie spoločnosti za nejakých, alebo tak toto dajme, že od 2000, neviem ani písať, že takto, keď na to pozrieš, tak akože tie akcie aj toho Lockheedu, aj tej spoločnosti, čo ty si, ale mi to tu nehodilo. OK, tak sú tu dáta asi len od 2011, tak ako je to vidieť, že tie firmy rastú, ako keby aj v tých zlých časoch, škoda, že počkej, toto nám tu nejde, ale pri tom Lockheede ja ti túto prvú spoločnosť vyhodím na chvíľku. A tu bolo veľmi pekne vidieť, že napríklad, počkej, toto mi zase nejako, môže byť, hej, že ten Lockheed má nejakých 16%, ale jednoducho, aj keď to porovnáš alebo pozrieš, tak akože ani v nejakých tých zlých rokoch, 2008, hej, v prípade tej dotcom bubliny, tak to bola firma, čo nebola nejakým spôsobom zasiahnutá. Takže zase sme pri tom, že po tej logickej stránke sú na trhu firmy, ktoré by nemali rásť, ale rastú, a sú zase firmy, ktoré by mali rásť a nerastú. Takže môj záver z tohto celého je, že hodnotové investovanie je mŕtve, treba nakúpiť Dogecoiny, Tesly, Nikoli, Podstock, sa jednoducho to bude najlepší portfólio na najbližší roky. To rozhodně, no. Co na to říkáte, na ty Dogecoiny, Bitcoiny, Tesly a tak dále v souvislosti s Maskem? To jsme se rozhodili včera, předevčírem, že Tesla 1,5 miliardy dolarů v Bitcoinech? To bylo tuším včera, alebo tento týždeň nějak čerstvě, tak to včera. Úvodom. Jo. Docela překvapko, no. Znáte MicroStrategy? Už jsme se o tom bavili tady? Myslím, že nie. Zdá se mi, že asi nie. To je firma, která tohle všechno v podstatě spustila. MicroStrategy. Oni víceméně, to bylo někdy loni, ten jejich CEO Michael Saylor v podstatě oznámil, že vzal všechen cash, který měli a vrazili to do Bitcoinu. Jo. A oni toho cashe měli, já nevím, stát nějakých tady tohle bylo 500 milionů, teď už mají 50, jo. Pak si ještě dokonce půjčili nějaké prachy, stát nějakých 300 milionů a taky to vrazili do Bitcoinu, no a cena té akcie udělala tohle, jo. No dobré, ale toto mi vysvetlí, že si proste nejaký šéf nejakej firmy, kde asi no. Predpokladám, že nemáš väčšinový podiel, že nie je to len tvoja firma, akože toto môžeš spraviť? Ja myslím, že on tady zrovna je ten vlastník, on to zakládal a on má proste, tak pokud máš na strane board, akože on ten biznis opravdu řídí a vlastní, tak proč by ne, pokud ti to ten board odsouhlasí, tak tam to zjevne odsouhlasili a v prípade Tesly úplne to samé, že jo, Musk je ten hlavní kápo. A oni oznámili, že si v lednu stanovili nová pravidla pro investice, že můžou investovat do krypta i do krypta i do zlata. To jim schválili a začali nakupovat. Takže jo, jde to, proč by to nešlo, jo? MicroStrategy teda do toho šli úplně extrém, oni dali v podstatě veškerou hotovost do krypta. Tesla jenom nějaké tam 1% nebo kolik procent, já nevím přesně, několik, možná víc procent. Každopádně nešlo to tak agresivně, ale to je strategie. Prodávat drahé akcie Tesly, jako vydávat nové akcie a ty prachy, ten proceeds prostě hodit do krypta, a to říkám leverage, jako jo.
Hej, takže v Tesli sa stáva mimo predajcu emisných povoleniek už aj nákupca teda krypta, hej, alebo investičná spoločnosť. No ale to je fakt brutální, já si vím, že jim to jako může vyjít, jo. Protože pokud, že jo, těmto už to vyšlo, prostě ta akcie, když se podíváš, jako by vůbec neexistovala v těch minulých letech, jo. Když se podíváš na to, co ta cena dělá teď, a ta firma je tady dlouho na trhu, jo. Prostě oni tady jsou od 2000, jo. Teď se dostali, teďka se dívám, překonali teda pík s dotkom bubble díky tomu, ale v podstatě předtím, jako by se nic nedělo, jo. A najednou jedno rozhodnutí a jo. A proč by nemohli další firmy prostě trošku toho cache tam nasypat? Obzvlášť jako teď, kdy toho cache máš obří objemy prostě, jo. Takže třeba nová doba. Jo, mezi tím. Nová doba, no. Asi si to dobre povedal. Keď už sme pri tej Tesle, čo hovoríte na výsledky, aby som to možno len tak veľmi v rýchlosti zhrnul, že v podstate opäť vykazala tá Tesla nejaký zisk. Zisk na akciu bol nejakých 0,8 dolára, čakalo sa zhruba nejaký 1 dolár, takže o niečo nižšie, ale to je pri Tesle úplne nepodstatné. Tržby boli, myslím, vyššie o nejaké 3%, zhruba polovička z toho zisku boli predaje tých emisných povoleniek a myslím, že Musk celkom zaujímavá informácia, že neviem, či som si to správne zapísal, ale on povedal, že chce každoročne ako keby zvyšovať tú produkciu dodaných aut o 50%. Neviete, dobre si to pamätám, lebo to mi príde ako strašne veľa. Ja vôbec neviem, ja to som odnosil. To tiež o tom neviem, ale tiež mi to príde ako trošku ustrelené číslo. OK, a čo tam bola ešte pre mňa jedna celkom zaujímavá vec v rámci tých výsledkov, to som nevedel, že v tom automobilovom priemysle tak to funguje, alebo neviem, či s tým Tesla prišla, ale oni tam spomínali nejaký asistenčný systém, že ktorý by mal fungovať na báze predplatného. Že to nefunguje tak, ja neviem, že príplatková výbava zaplatí, že neviem, 5000, ale jednoducho, že ako keby si to tam kúpiš a potom to nejako pravidelne splácaš. To viete o tom niečo? Ja som to taky slyšel, že uvažujú o nejakém subscription. Neviem presne, co to má byť, ale to mi ako taky zaujalo. Jo, si vím, že fakt jako z toho automobilu se může stávat takový jako Netflix na kolech. Jo, takový úplně jiný produkt prostě, jo, že fakt a proč ne, že jo, oni tam pořád mají nějaké aktualizace, to je prostě úplně co jiného, jo, než na co jsme zvyklí teď, jo, prostě tam si, že jo, tam si koupíš něco, oni ti odemčou lepší baterku prostě, jo. Velší progres, jo. Mám pocit, to udělali. Kdy to udělali, kdy těm klientům odemčeli na nějakou dobu ten delší dojezd? Jestli to bylo v té Kalifornii, když byly ty požáry nebo něco, si vím, že se stalo prostě a všem to odemčeli na nějakou dobu. Jo. Že takové věci prostě tím může udělat. Jo. Tak proč by nemohli přijít s nějakým jako subscription fees? Ale já nevím, no. 600 miliard na můj vkus je to pořád docela drahé, ale třeba budou mít taky svůj AVS moment, jak Amazon, a ukáže se, že prostě ta valuace nakonec dávala smysl. No. Jasné, no, to si velmi pěkně premostil, čítam někde mezi riadkami, že chceš, aby jsme se pozdravili na výsledky Amazonu. Můžem. Ak som správne pochopil, tak počkaj, ja si to nájdem. Inak tých výsledkov, my to povídanie tým, že máme po dlhšej dobe, tak naozaj už reportovalo možno aj nejakých 20-30 zaujímavých firiem. Nebudeme to teda preberať asi všetko, ale ak by niekto mal záujem, tak ako ja to dávam na taký svoj osobno-firemný Facebook, tie výsledky. Takže pokojne, ak by chcel niekto nejaké podrobnejšie tie informácie, tak pozrite tam. Ale čo sa týka toho Amazonu, tak tam v zásade bolo zopár zaujímavých vecí. Zisk na akciu 14 dolárov, očakávalo sa nejakých 7 dolárov, takže tie očakávania boli prekonané o nejakých 95%, čo je akože slušné, ale pri proste takto rastovej firme tiež to nie je ako natoľko zaujímavé, ako keby sa to stalo, ja neviem, Coca-Cola. Čo tam ale bolo zaujímavé je, že tržby boli 125 miliárd aj vďaka tomu silnému vianočnému kvartálu. To myslím, že bolo prvýkrát historicky nad 100 miliardami. Amazon doručil viac ako miliardu kusov tovaru, ale úplne najväčší highlight z tohto celého pre mňa teda bolo to, že Jeff Bezos povedal, že o pár mesiacov končí ako CEO a nahradí ho terajší šéf Amazon, toho amazoniackého cloudu, Andy Jassy alebo Jesse, neviem presne ako sa to číta. Takže Bezos, čo je v podstate podľa mňa jeden asi z takých, nie že asi, ale jeden z najúspešnejších manažérov proste sveta, čo ten Amazon riadil, ja neviem, 20-30 rokov, tak odchádza v podstate do dôchodku v 57. Čo na to hovoríte? Bude ten Amazon aj bez neho? To, čo bol doteraz? Stano, co myslíš?
Tak hovorilo sa to aj o Apple a pozrime sa, že kde to je. Myslím si, že schopných ľudí je na svete dosť, tak ako možno to je nejaká negatívna vec, teraz vnímaná krátkodobo, ale zase z dlhodobého hľadiska to nemusí nič znamenať. Aj, takže možno niekto, kto je upiatý na jeho meno alebo si ho dáva nejak na piedestal, tak možno pár takýchto ľudí alebo investorov sa nájde, ale myslím si, že tých ľudí schopných viesť tento biznis a pomerne dobre rozbehnutý biznis je dosť, takže ja ako nejak tieto veci nevnímam osobne, že by to mal nejak podlomiť nohy tej akcie alebo tej firmy ako takej. No, hlavne tam No. ide asi teda človek, ktorý vie, čo robí, ktorý už dokázal, že asi je celkom schopný v rámci toho cloudu. On Inak postavil videl som k základ, tomu to je ďalšia jeden vec. taký veľmi, veľmi dobrý vtip, že viete teraz, ako sú všade na nete reklamy, že odíďte do dôchodku, ja neviem, v 30, zarobte, investujte No. a podobne, tak som videl k tomu taký vtip, že Jeff Bezos má myslím 57 rokov a že keby indexoval do pasívnych ETF-iek, tak mohol odísť do dôchodku oveľa skôr ako v 57. Ale to s tím Bezosem, to je docela zajímavý. On hlavně, jak jsem to já pochopil, on neodchází. On bude ve funkci executive, nevíš, jak to přesně bylo anglicky, executive chairman nebo něco takového. No, to by mal byť nejaký predseda takej tej nejakej správnej rady, ktorý Ale akože neriadi nejakú tú dennú agendu tej firmy. executive, to Áno, znamená, on no. bude rozhodovat o těch strategických věcech. Jo? On prostě nebude ty každodenní prostě nesmysly, že jo? A asi taky úplně nebude chtít chodit někam na kobereček k politikům, což teďka zase bude docela časté u tady těchto šéfů, ale on, myslím si, že jako v té firmě samozřejmě bude působit i nadále a ty strategické rozhodnutí, do čeho dál investovat, to si myslím, že si podrží, jo? Což je u Amazonu asi hodně důležité. Já jsem se teda inspiroval tím teďka nedávno, jak jsem se dozvěděl, že končí, tak jsem si na Audible stáhl knížku, kde jsou vlastně audio teda, kde jsou všechny jeho shareholder letters od začátku, kdy teda spustil ten Amazon, v 95. nebo kde to bylo. Teď jsem to shodou okolností doposlouchal. A jedna věc teda, musím říct, že ze všech těch jeho dopisů akcionářům, bylo tam jedno slovo, které se opakovalo prostě neustále dokolečka až tak moc, že bylo skoro až jako otravné to číst, jo, nebo poslouchat. Jo. Napadá vás, jaké slovo to mohlo být? Nebudu vás trápit. Jo. Je to customer prostě. Jo. Pořád, pořád jenom zákazník, zákazník, furt dokolečka. Prostě on byl opravdu jako posedlý těmi zákazníky a ta jeho filozofie byla taková, že prostě dejte jim, co chtějí a ty peníze nějak prostě přijdou do budoucna. Jo. Investujte do všeho možného, něco se ujme. Vy třeba to AWS. Jo. Tak jako, jestli tenhle ten duch zůstane v Amazonu, tak já osobně bych se o něj moc nebál. Jo. Nevím, já to, že si ho moc neznám, je fakt, že prostě postavil AWS, je tam s nima úplně od začátku, takže asi dobrý, no, tak vždycky je lepší, když tam je nějaký insider, který v té firmě působí dlouho a navíc pod dohledem toho bývalého CEO, než když tam přijde nějaký úplný outsider. Jo. Kde to zvládli dokonale, tak to byl Apple. Že jo. Kde to nezvládli, tak dokonale byl Ono Microsoft. inak neviem, či viete, ale je tam práve, že podľa mňa veľmi veľká paralela práve s tým Microsoftom. Ty asi myslíš, že keď do Microsoftu prišiel ten Steve Ballmer, Přesně Balmier, tak. či ako sa volá? Přesně tak, A no. on keď odišiel, tak jeho tiež nahradil ten súčasný šéf, ktorý tiež predtým šéfoval cloudu. Hej, takže v podstate Ano. to Amazon tiež ako keby trošičku odkúkal, by som povedal. Inak viete si predstaviť, že takéto niečo by sa stalo napríklad v Tesle a že tie akcie by nereagovali rovnako Ne. ako v prípade toho Amazonu, lebo ono to bolo spomenuté v rámci teda kvartálnych výsledkov, ktoré boli veľmi dobré, zároveň tam bola táto informácia, pokiaľ si správne pamätám, tak tie akcie plus minus okolo nuly, hej, boli, že na to tak reagovali v tom aftermarkete. A viete si predstaviť, že toto by sa stalo v Tesle? To podľa mňa by bola taká raketa smerom nadol, Jo, že jo. až. Musk nesmí odejít. Minimálně prostě teď, jako. Než to tam všechno začne šlapat, protože on je minimálně 50% té valuace, podle mě, prostě, jako. Tak. Inak ešte celkom zaujímavé je, že čo ten Bezos hovoril, že teraz čo chce robiť, on má nejaké svoje nadácie, charity a podobne. On má, myslím, nie Wall Street, Washington Post, Ano. denník.
A jedna z tých ďalších vecí, čo on má ako keby pod sebou, je tá súkromná vesmírna spoločnosť Blue Origin, Space Origin, neviem presne, Ano, ako sa Blue to volá, Origin. toto ide celkom mimo mňa. Takže on podľa mňa povedal, teda nie, že podľa mňa, ale povedal, že ide sa všetkým týmto veciam venovať. Takže ešte je podľa mňa dosť možné, že nám začnú ako súkromné vesmírne preteky, že Musk versus Bezos. Nebol by som úplne prekvapený, keby reálne väčšinu tej sily alebo pozornosti teraz venoval tomuto. Jo, jo, to určitě bude velké téma. Celý ten space segment teďka je zajímavý. Viděli jste, co dělal Virgin, ne? A já se musím přiznat, že jsem se nechal zlákat a nakoupil jsem ty akcie. Je to vonku. Nevěděl jsem, či to mám povedať, ale je to vonku. A za kolik jste nakupoval? Ty kokos, asi od 200-300% nižší ještě, keď to bylo. Takže jakože no, dobré, ale aj tak nejsem na to hrdý. To jsem asi nemal hovoriť. Ne, já jsem to měl taky. Potom. Já jsem to měl taky. Ano? Ale ano, já jsem to kupoval. Já, ale to bylo čistě nákup, protože jsem očekával, že to naskáče ten retail prostě, jo. Ale už jsem to teda i prodal, jo. Já jsem to prodal na nějakých 42 a ty to ještě držíš? Já to ještě držím, no. Já jsem to nakupoval někdy tady prostě během té pandemie a to jenom moje jediný důvod k tomu byl tady tenhle ten růst v tom únoru, jo. Já si říkám, že já jsem to sledoval, jak to rostlo na těch 40, jsem úplně kroutil hlavou, nechápal jsem prostě, co se tam děje, tam se nestalo vůbec nic, prostě jenom sexy akcie, skvělá akcie, lidi se do toho nahrnuli společně s tou Teslou, jo. A říkal jsem si, OK, a pak přišla pandemie, všechno to spadlo a říkal jsem si, hele, ono se to tam 100% zase dostane, prostě se to uklidní, ne? A dostalo se to ještě tam mnohem víc, já jsem to právě tady, jak to bylo na tom piku někde těch 42, jak se z toho zmizelo, ale jako Ono inak ešte, čo sme sa bavili o tom Lockheede, tak oni tiež majú jeden z tých segmentov, ten Space, a oni teraz v podstate kupovali alebo kupujú tiež nejakú spoločnosť, ktorá sa tomu venuje za neviem koľko miliárd, ale z tých informácií, čo som našiel, tak zatiaľ sa ako keby čaká na nejaké finálne schválenie toho regulátora, takže možno aj ten Lockheede teda vidí, že toto je budúcnosť, aj keď akože oni to asi trošičku na nejaké iné, skôr na nejaké možno vojenské účely chcú, ale jednoducho tie firmy sa chytajú tých príležitostí, hej, ono možno nejaké tie veľmi rastové segmenty alebo biznisy, už možno ako keby tieto veľké firmy až tak nemajú nejaké príležitosti a práve preto možno sa chytajú toho vesmíru, tak tiež uvidíme, že o 20 rokov, že či nespôsobia revolúciu tieto space companies, no uvidíme. Išli by ste do vesmíru, kebyže sa predávajú letenky 100%. Za 20 rokov za nejakú normálnu cenu, áno? 100%, to bolo super, aby šiel hned. Ešte si Áno? Jasné. Ešte si říkám, co dělá naše oblíbené, jo? Česne prehlasujeme, že keď bude nejaká taká možnosť za nejaké rozumné peniaze, tak pre vás rozpravíme nejaké povídanie z vesmíru. Ja bych letěl hned, to bude skvělé. Ale ešte si dívám, co dělá naše oblíbené, jo, a nejsem překvapen. $60, pohoda, furt to je nahoru. díval jsem se na výsledky Interactive Brokers, 100% nárůst aktivních klientů, jo. Ostatní broukři, stovky procent a tohle je prostě výsledek, no. Kdy to skončí? Ten podíl retailu nebude navždy takhle velký, ono to zase skončí, dříve nebo později, ale kdy? Já nevím. Podľa mňa, keď zoberieš ľuďom peniaze z helikoptéry a pustíš ich von, to bude podľa mňa ten zlomový moment. No, to je to, co jsem říkal, že v tom létě, že by, taky říkám, že by se tam mohlo něco začít jako trošku otáčet, no. Ale jak to bude? No dobre, ideme ešte pozrieme nejaké iné výsledky. Poďme, akože podľa mňa tá výsledková sezóna až taká zaujímavá nebola, tak dajme teraz výsledky a potom poďme na ten Forex, čo sme sa bavili. To by mala byť stanova parketa, tak trošku môžeme na to pozrieť, lebo bol som včera, bolo mi teda povedané, že sa veľa venujeme akciám a málo tým iným trhom, tak môžeme dať potom tie iné trhy. Jo. Mám tu v podstate výsledky všetkých tých veľkých amerických bank, ako nebolo tam podľa mňa nič nejaké prekvapujúce, jediná nejaká vec teda bola, čo mali spoločné tie banky, že oni vyčleňovali v priebehu tých posledných kvartálov ako keby dosť peňazí na nejaké rezervy, na krytie nejakých zlých úverov v prípade, že by to ľudia nesplácali. Myslím, že všetky banky do jednej tie rezervy ako keby rozpúšťali. To znamená, že sa zbavovali časti tých peňazí takým spôsobom, že jednoducho to premietli ako keby do tých výsledkov. To znamená, že tam tie výsledky boli dobré. Takže banky ako celok OK. Ešte jeden rozdiel tam bol, že tie banky, ktoré mali aj nejaký trading alebo investičnú divíziu, tak tie mali lepšie výsledky, také tie klasické banky boli plus minus
také v súlade s očakávaniami. A mne inak ešte napadla jedna vec, som si to aj zabudol zapísať, ale som si teraz spomenul, že čo na to poviete. Mám takú teóriu, že teoreticky OK, máme teraz tie úrokové sadzby nízke, hej, čo je pre banky akože negatívne, ale my myslím, že sme sa bavili už pár povídaní dozadu aj teda o tom, že relatívne veľa ľudí ako keby teraz zistilo, že OK, že home office funguje, že môžem pracovať z domu, firma mi to dovolí, tak sa presťahujem z drahého mesta, ako keby niekde proste na vidiek alebo na nejaké predmestie, tam si kúpim alebo postavím dom a podobne. Ja som teraz čítal v Ekonomiste, no teraz už to bolo tiež dávnejšie, že ako totálny exodus je z tých veľkých amerických miest, New York, San Francisco, ja neviem, LA tam bolo a podobne, a že nájmy v tých bytoch, že proste klesajú o desiatky percent, hej, 30, 40, 50%. A v podstate mi napadlo, že ako keby tí ľudia, čo odchádzajú z tých nejakých nájmov, že či teraz ako nezačnú vo veľkom v najbližších rokoch, teraz je ešte tá situácia možno taká, že človek sa bojí, hej, nechce sa možno nejako strašne zadlžovať, ale že keď sa to celé útrasie a reálne tie home office by ostali, že či akože kopec ľudí si nepoberie nejaké ako keby úvery, hej, z tých amerických bank a nepustí sa do stavby alebo do kúpy nejakých svojich vlastných domov. Že toto mi napadlo, že pre tie banky by teoreticky mohol byť nejaký taký driver, nie, do tých najbližších rokov. Čo si myslíte o tom? No určitě, když ten trh s bydlením je silný sám o sobě už nějakou dobu. Když se podíváš na ty stavby nových domů, nové stavební povolenky, tak to docela frčí. Jo. Jak moc to bude, jak moc velký dopad to bude mít na ty tržby bank, těžko říct. Přece jenom to jsou jako kolosy a oni jako generují zisk ještě z celé řady dalších věcí. Plus negativní dopad na ty tržby bank má skutečnost, že se snížil ten úrokový spread, jo, mezi to, co máš na ty depozity a to, co oni dostávají z těch úvěrů. Takže řekl bych, že tohle třeba bankám pomůže, to snížení úrokového spreadu naopak může být něco, co jim uškodí. Do toho máme nějaké třeba ty ztráty, které můžou mít z těch, já vím, krachů nějakých těch menších podniků. Já osobně neočekávám nějaké dramatické zlepšení v tom biznise jako celku. Ale taky si nemyslím, že se jim bude nějak špatně dařit. Jo? Obzvláště, když teďka mluvil o tom rozpouštění těch rezerv, jo? Tak oni v podstatě nerozpustili skoro nic. Oni teda začali rozpouštět, jo? Ale podívej se na JP Morgan. Jo? Oni si připravili v Q1 8 miliard, v Q2 10, Q3 nic a tady rozpustili 1,8. Jo? Takže oni ještě můžou rozpouštět hodně a to bude brutálně zvyšovat ten jejich zisk. Z tohohle financují ty svoje buybacky, podle mě. Jo? Takže budú peniaze, hej, na spätné odkupy, presne. Takže ešte by som možno doplnil, že tiež aj z toho hľadiska forwardového píčka, tiež je to stále financials v podstate z toho S&P 500 zaujímavý sektor. Aspoň keď si to teda dáme do porovnania voči celému indexu ako takému, neviem teda, ak sa nemýlim, ale tam to bolo niekde okolo 13 a S&P je teraz niekde nad 20, 21, neviem teda, skúste ma opraviť. Podľa mňa už dokonca aj viac to S&Pčko, už bude, to bude niekde okolo 30, no. Hej. Takže o polku lacnejšie, no, sú tie banky. Jo, tak třeba u těch JP Morgan to píčka na nějakých kolika, 12, 13, 12, jo. Samozřejmě, no, zase jeden z těch úplně neoblíbených sektorů, to samé třeba pojišťovny, taky jo, se prodávají na jako velmi nízkých násobcích. No, to je taky jeden z těch, že ten růst tam není moc velký, prostě vidíte, že ty projekce jsou třeba, nevím, single digit, prostě mid single digit 3%, 4%, ale tak když vám ta banka dělá 30 miliard prostě ročně, tak no, to není úplně špatný. No. A navíc, to je slušné. Navíc se zdá, že jako ten stát a Fed prostě ty domácnosti nenechá nějakým způsobem na holičkách, jo, že prostě ty dluhy se budou splácet a ztráty na těch úvěrových portfoliích asi nějaké budou, ale nebudou nějak úplně závratné. No. Takže Jardo, a ještě prosím tě, hodně ty výrpy, že jako vyzerají ty sadzby, to se přiznám, že absolutně nevím, či se tam něco menilo za ty nějaké posledné kvartály. Oni to nějak prerobili, že? Vyzeralo to předtím jinak trošku. Ono to vypadalo jinak, ale já bych spíše než na tady tohle se zaměřil na ty desetileté výnosy. No. To ti signalizuje docela hezky tu ochotu nebo to očekávání a vývoje sazeb a ty výnosy trošku stouply. Každopádně ty se kde jsou jako jo, na nějakém 1,14% před COVID. A pozeral si reálné výnosy z těch bondů, že tam jsme se pohybovali jakože v těžkom mínuse ty posledné měsíce. No to je něco, na co si asi bude muset zvyknout. No.
Otázka je, jak kdy se, že jo, Fed to asi nebude chtít pustit moc vysoko. Kam až to pustí, to budeme vidět v momentě, kdy ten trh začne reagovat negativně. Prostě pokud ty výnosy začnou stoupat a trh začne klesat, tak Fed bude okamžitě zařadit zpátečku a prostě bude signalizovat, že zatím jako se nic takového konat nebude. Třeba začne i řídit výnosovou křivku, to může být také jedna z variant. Jo. Ty výnosy jsou kolik? Minus 0,5%? Toto je reálny výnos a v podstate tu by sme mali mať nulu, takže niekedy odtiaľ to by mali byť, to už pomaly koľko bude, už 2 roky sa pohybujeme ako keby reálny výnos, hej, to je nominál minus teda inflácia, takže portfólio 60-40, to klasické pre dlhodobého investora, neviem, či by som do toho teraz úplne išiel, asi ani nie. Ja som pořád strašne zvedavý na to, co sa pak bude diť v tom léte, kdy tí lidi sa nahrnú zase do té ekonomiky, kdy začnou utrácet za ty věci, které začnete utrácet dřív, protože na jednu stranu budeš mít ten příliv nových peněz, na druhou stranu ta nabídka těch služeb bude nižší, protože řada třeba těch restaurací zavřela, že jo, služeb taky, takže ty ceny to může docela dost dramaticky zvýšit, jo, a minimálně nějaký ten prvotní inflační šok, jo, pak ta inflace třeba může odeznít prostě, jo, ale může být docela zajímavý, já se na to strašně zvědavý, a pak ty reálné výnosy teda to potom bude jízda, jo. A s dolárom to čo môže spraviť podľa vás? Stanči, skús ty. Viem, že ty to sleduješ asi najviac z nás. Že čo myslíš, ako nejaká tá inflácia, keby trošičku sa potiahla? No tak veľa bude záležať podľa mňa od Fedu, od jeho nejakej retoriky a to, čo hovoril Jarda, ja som tiež na to zvedavý v podstate, či tu uvidíme nejaký ten inflačný boom po tom nejakom návrate, ktorý každý očakáva. No a bude záležať od toho, či oni budú chcieť v podstate ten nejaký cash flow priškracovať, či tam odoznie niečo ohľadom úrokových sadzieb. Ako dolár aj dnes, alebo teda celkovo teraz tou poslednou dobou, ak sa pozrieme na dolárový index, tak je pod tlakom stále. V podstate je to mena, ktorá stráca asi najrýchlejšie zo všetky, avšak ja to nevidím zase až tak zle s tým dolárom. Tej najbližšej dobe aj z hľadiska toho, ak si to porovnáme, myslím, že aj s Jardom, alebo Jarda to tu vravel tiež na tom poslednom, na tom našom poslednom stretnutí, že ak si to dáme do porovnania s tou ECBčkou, tak tam nebol nejaký dôvod v podstate, aby to euro sme videli niekde na 1,30 alebo 1,35, takže ja v tomto doláru verím, len otázka je toho Fedu, hej, že či to budú chcieť udržiavať v tom nejakom voľnejšom tempe s popustenou úzdou, alebo naopak sa dočkáme aj teda nejakého výroku, že tie sadzby budú chcieť vidieť vyššie možno skôr, alebo ja neviem, nejaké zníženie, spomalenie toho QEčka, takže to sú všetko veci, ktoré podľa mňa rozhodnú nejak. Takže kebyže máš povedať, ja neviem, že o pár mesiacov, kde bude dolár, alebo či bude vyššie alebo nižšie, tak asi, alebo eurodolár, tak asi si myslíš, že nižšie, že? No, celkovo myslím, čo sme sa rozprávali aj v nejakom tom výhľade, tak ja som tam videl nejaký ten rozstyl, povedzme, na hrubo 1,25 až 1,15. Teraz sme niekde v strede, alebo teda v tej vrchnej polovici toho pásma. Tak je to ťažké povedať, ale ja si myslím, že dolár bude chcieť zmazať, alebo tí obchodníci na dolári budú chcieť zmazať tie straty. Ďalšia vec je aj tá, že v podstate ono je to hra s nejakým nulovým súčtom, hej, takže tie peniaze sa tam len prelievajú momentálne, sú pre obchodníkov zaujímavejšie iné aktíva. Naopak z toho môže teraz ťažiť aj v podstate to, začíname zase čítať tie články, že zlato vyzerá, alebo môže vyzerať zaujímavo z tohto hľadiska, ak by sa doláru aj naďalej nedarilo. V opačnom prípade, ak by sme videli nejakú možno neistotu na tom akciovom trhu, tak ako spomínal Jarda, nejaký ten povedzme letný výpredaj alebo vyberanie nejakých ziskov, tak potom v podstate z tých aktív, ktoré sú kotované v dolároch, tak ten dopyt po dolároch by sa mohol zvýšiť a to by samozrejme euru zrejme uškodilo a mohli by sme sa hýbať nižšie niekde aj o nejakých tých 500 pips, niekde k tým 1,15, ale hovorím, to by muselo prísť niečo zásadnejšie, čo zatiaľ v tom trhu ja osobne nejak nevidím a myslím si, že skôr to bude nejaký taký bočný pohyb, konkrétne voči euru. No, ja
Teda musím říct, že se mě něco překvapuje, takže to zlato nevystoupilo výš, jo, za ten rok 2020. Jo, že to jsem čekal, že ten růst bude teda silnější a taky jsem pořád bullish, ale myslím, že tohle je pro mě docela jako velké překvapení toho loňského roku, a že se to zatím tak pořád drží. Jak to se toho dolaru týče, já mám takovou teorii, na kterou bych si teda nevsadil ani 5 korun, protože já teda jako vůbec se nesnažím obchodovat makro, ale když se mě ptá teda můj názor, tak sice jsme se nepýtali, ale už povedz, potřebujeme, že ho chceš povedať. Já si myslím, že teďka v těch nadcházících měsících může být docela dobré téma tady ty proočkované ekonomiky versus ty neproočkované ekonomiky. Jo? Tady ta Amerika a Británie na jedné straně a Evropa na straně druhé. Jo? Že fakt jako, a to z toho důvodu, že samozřejmě ekonomiky se začnou dříve rozjíždět, dříve otevírat a jsou to takové, vždycky to byly takové dynamičtější ekonomiky, kde ta šance na ten růst sazeb je prostě vyšší než někde v Evropě. No. Což může být věc, která třeba tomu dolaru a té libře může pomáhat v nějakém krátkém horizontu. No a potom, jakmile se to trošku rozjede v té Evropě a pokud by pokračovali ten růst na těch indexech, tak pak by to euro mohlo zase začít trošku dohánět. No. Tím, že co bude dál, samozřejmě nevím. Ale tohle mi přijde jako takové zajímavé. Víš, třeba i ta Británie, ta libra proti té eurozóně, ta Británie teďka strašně válcuje tu Evropu, jo, ve všem. Jo. Hlavně teda v tom očkování. A teďka máme po Brexitu, Brexit dopadl v podstatě docela dobře. No a ta libra nám začíná trošku jíkat vůst. No, tak dokážu si představit, že by ještě něco přidala. No, vím si, že... Kde bylo to referendum o tom Brexitu? 2016? To bylo ono, podle mě tam tu míš, kde máš. Hej, ten skok. Hej. No jako, proč by se to tam nemohlo vrátit někdy v horizontu nadcházících několika let, jo? Já jsem tak jako bullish na tu libru, no, ale říkám, prostě já se nesnažím vůbec predikovat makro a nemám tam absolutně žádnou pozici, já mít tam nebudu, protože tam je tolik věcí, které se můžou udát ještě jinak, že to vůbec nepokouším. Stejné ty, čo hovoríš na tú libru, to sme dlho neriešili, ani nejako súkromne. No, mňa skôr prekvapuje tie pohyby, ktoré tam boli v tých posledných dňoch, keďže na tom poslednom zasadaní odznelo aj niečo o negatívnych úrokových sadzbách, ale to som zachytil len tak letmo, nejak to tiež nesledujem. Ale tiež si myslím, že tou otázkou do tých možno najbližších mesiacov, nie rokov, je určite to znovu zúvodzanie tých ekonomik a v spojitosti s tým aj to preočkovanie. Myslím, že aj na začiatku to tu odznelo. Neviem, kde presne je tá hranica, ale tuším, niekde od 70% preočkovania obyvateľstva je to už také safe pre ostatných. A tá v podstate nejaká aktivita v tej ekonomike, ako sme ju poznali pred pandémiou, sa môže prinavrátiť. No a to sú všetko rizika, no, že to je podľa mňa nejaký ten cieľ, ktorý teraz vidia tie jednotlivé krajiny a bude dôležité, že kto sa mu bude blížiť skôr, kto neskôr. No a inak ako nejaký taký názor vyhradený voči libre nemám, ale myslím si, že momentálne teraz je v lepšej pozícii než Európska únia. Je jediné v podstate, čo ak sa pozrieme aj na ten nejaký cenový pohyb, tak čo je škodilo, tak vždy to boli nejaké tie také bleskové správy, ktoré popisovali nejakú nedohodu a podobne, ale v podstate od tej nejakej poslednej dohody vidíme, že už nič nejaké zásadnejšie tomu nebranilo a tá libra, neviem, obchoduje sa niekde 1,37 pod 1,38 už aj niekde, môže byť dnes, voči doláru. Takže ako prečo nie, hej, tam na tej libre tuším, som aj spomínal teda, že ten horizont toho pohybu môže byť fakt niekde až k tým 1,40, možno aj vyššie tie nejaké posledné maxima, ktoré sme tam mali, nejakých 1,41 a tak, takže tiež je to vec, ktorá...
Ono v podstate aj tá dohoda, že dopadla celkom dobre s tou Európskou úniou. Myslím, že tam žiadne clá ani nič podobné nie sa nakoniec nerieši. Clá No nejsou. to je ďalšia vec, že myslím si, že oni sa dohodli pomerne dobre. Boli tam síce otázky, že ako bude prebiehať nejaké to predslievanie a podobne, ale aj čo Oni som tam pozeral vyhadzovali posledne. na hraniciach, že nejaké bagety ľuďom, čo cestovali a Tak, tak, niečo hej, také. hej, hej. Ale To zase na neviem. druhú stranu, na obranu v podstate, čo som pozeral nejaké tie interview s ľuďmi, ktorí prechádzali tú hranicu, tak vraveli, že celkovo v podstate ten proces toho prechodu sa predĺžil možno o jednu, dve kontroly, takže to bolo fakt pár minút naviac a pomerne to zvládli, hej, takže aj to je vec asi, ktorá pomohla, takže neviem zase už, ale ako je to s tovarom, hej, samozrejme, tuším, čo som čítal, takže niektoré tie dovozy tých tovarov sa predražili tými súkromnými spoločnosťami aj o niekoľko desiatok eur, takže to je zase taký negatívny faktor. Počkej, to s těma bagetama to nevím, to slyším poprvé. To předpokládám, že to bylo z francouzské strany, ale že jim to přicházelo. To bolo práve niekde v nejakej tej severskej krajine teraz, alebo v Holandsku to bolo? To Vážně. bolo Holandsko alebo také niečo. Neviem, neviem, len viem, že také nejaké fotky boli. Hej. No to bolo o tom, že oni majú zakázané v podstate prenášať nejaké spotrebné tovary alebo tuším zeleninu a pečivo alebo takéto niečo, takže to vodičom tých prepravných služieb vyhadzovali pri kontrolách, takže. Okay. Takže bagety bez zeleniny, hej, hovoríš, do budúcna. Hej, no, tak nechajú ti len servítku z toho. Jak ještě ta poznámka k té libře, jo? Ten minulý týden byl fakt zajímavý, to mě jako dost překvapilo právě tady tenhle ten pohyb, protože to byla právě ta bankovní, kde oni teda měli sazby a řešili tam ty negativní sazby, zveřejňovali repo, ale proč to rostlo, tak to bylo hlavně, protože ta banka byla až jako překvapivě pozitivní na tu ekonomiku. Oni fakt jako počítali s tím, že díky tomu očkování ta ekonomika začne fakt jako docela v té druhé polovině roku docela solidně šlapat, jo? Což bylo až nezvykle prostě bullish, z nějak první v podstatě centrální banka, která jako takhle dala najevo, že prostě očekává fakt jako solidní růst díky tomu očkování a ta Libra na to takhle prostě reagovala. Takže uvidíme, jestli na to potom ještě budou schopni navázat. No. A, dobrý. Ještě, když jsem mluvil o tom zlatě a o tom, co mě překvapilo, tak ještě je tady jedno aktivum, co teda mě docela překvapuje, a to je ropa. Já teda musím říct, že jsem nečekal, že se takhle rychle dostaneme zpátky na těch 60. Máte na to někdo nějaký názor? Protože to se tady stalo, jo, to rally od toho listopadu, teď v situaci, kdy pořád nějakých, já nevím kolik, 7 milionů ropy navíc drží OPEC, co může pustit netka jako a no tohle pro mě bylo docela překvapko, no, že i teďka v těch posledních pár týdnech si ta ropa najednou z 52 jsme na 60. Tak a nemôže byť, že sme zase pri tom, že na trhu, ja neviem, veľa peňazí a Asi ľudia to jo? nakupujú cez nejaké komoditné ETF-ka alebo niečo v tomto Může. zmysle? Může. Podle mě asi to jako roli hraje. Jo. Já teda mám pocit, že výš už to snad ani jít nemůže, jo, protože, a to teďka berte mě velmi s úvozovkama, jo, protože já na ty makrověci, já na Počkaj, to, zapisujem si Jarda Brichta 10.2. Víš, to jít nemůže? Dobre. já na to mám názory, ale já makro vůbec jako se nesnažím obchodovat, jo. Ale právě proto z toho titulu, že prostě vysvětlíš, kolik té ropy je zadržováno tím OPECem, a jestli nejsou sebevrazi v tom OPEC plus, tak jako nemůžou tu dobu pustit výš, protože v momentě, kdy pustí výš, tak prostě Amerika začne se těžit. Jako jo. Takže. No, tam bolo niečo, tuším, tiež s tými očakávaniami a Čínou a nejakým tým refreshom tej ekonomickej aktivity, ale tiež si ako veľmi neviem predstaviť. Ja som si vravel, že nejaké také tie najpozitívnejšie scenáre na najbližšie mesiace 60-65 dolárov, ale vyššie už fakt nie, aj ako v rámci tých, čo si spomínal, teda tej bridlicovej ťažby v USA. Ale no, ako, že to bude takto rýchlo, že to bude ešte v podstate v prvej polovici prvého kvartálu, tak tiež som z toho ako celkom prekvapený, keď v podstate si to dáme do porovnania napríklad s minulým letom, jeseňou, kedy teda bola tá nálada tiež pozitívnejšia a tá ropa si išla nejakým bočným trendom. A teraz v podstate to bol skoro plynulý rast od nejakých 40 bez nejakej väčšej korekcie. Takže som zvedavý, no, že Ono ty světové ako sa zásoby to bude.
ty světové zásoby už jsou plus minus v tom pětiletém range a ono to v jistém smyslu jako dává smysl z toho titulu, že teď je ta ropa tam, kde byla před covidem, ale ta zadržovaná produkce je mnohem větší, než kde byla před covidem. Takže jako z tohle pohledu asi ano, ale teda přiznám se, jako teď nějak jako longovat ropu by se mi fakt jako úplně nechtělo. Schválně, co dělají ty futures, jo? Jak to vypadá vlastně s těma kontraktama? Ale ty ropné firmy zatiaľ na to nejako nereagovali, nie? Tie akcie sa nejako moc nespamätali. Ako ja sledujem asi len Shellku z takých tých veľkých, čo mám pootváraný graf, ale akože tam myslím, že tie akcie stále sú relatívne nízko. Hele, tohle je zajímavé. Dívej sa na to, jak sa tá křivka vyvíjí, jo. Testy. Jo, teďka máš za 60. kontrakty a lednový 2022, tak dále ta ropa ti signalizuje nějakých $50. Jo? Zajímavý. Takže ten trh nám podstatě... Takže budu rolovat jasné rovná dol. Ano, ten trh nám v podstatě taky říká, že nevěří v nějaký ten další růst ceny. Uvidíme, uvidíme. Jinak, co se týče toho, co říkáš ty, s těma ropnýma společnostma, tak se podívejme, no. Já jsem to teď nějak trošku budu měl otevřené. Jako vím, že energie docela rostly teďka pár dnů díky té ropě v S&P 500. Ale energie nejsou jenom těžaři. A tak jo, taky to trošku jde, ale rozhodně to není tam, kde to bylo předtím, no, to je pravda. Takže možno taky obchodík typu, že ropa short a nějaké ropné společnosti long? A já bych to nešel. Asi ani já, dobré, nic jsem nepovedal. Že se pojďme Chevron. No. Jako spousta těch energetických společností, ať jsou to ty těžaři nebo třeba ty midstream, tak jsou pořád pod těmi svými. Mně se třeba ty midstream líbí víc, jo, to jsou ty trubky, to jsou ti, co připravují tu ropu a zemní plyn. Se mi líbí víc než ti těžaři. Jo, a ti jsou ale taky pořád jako relativně levní. Tam já jsem třeba nakupoval. Jo, a tady ty producenty, nevím, no. A tam ty midstream, oni jakože zarábají plus minus rovnako bez ohledu na ceny té ropy, že oni mají nějakou fixnou sadzbu, že jako plus minus, alebo tiež je to jako ovplyvňované cenami té ropy. Záleží, jak která společnost. Některé to mají fakt jako fixně a mají tam velmi malou tu variabilní složku, jiné třeba tu variabilní složku mají větší, ale velká část toho těch tržeb je prostě, jak se to anglicky řekne, oni to je prostě navázané na ten objem. Jo, ne na cenu, ale na ten objem, který proteče těma trubkama. Že jsem chtěl možná něco říct, nevím co. No, prostě, že jo, u těch ropných společností já se pořád nemůžu zbavit toho, té pachuti, kterou tady vytvořil ten loňský březen, kdy lidi Saudové se naštvali a pustili to úplně. A ta ropa skolabovala, ještě před tím covidem, jo, si vzpomínáte. A to tady, to nebezpečí toho, že se zase tam někdo naštve a že se prostě se tam budou všichni snažit vykrvácet, tak to je tady pořád. Jo? A to se samozřejmě může negativně dotknout i těch ropných společností. Jo? Prostě ten trh není trhem jako takovým, ale je to takový oligopol prostě zvláštní a tam to kdykoliv může zase začít se nějak komplikovat a prostě ropa půjde na $10, protože prostě všichni budou najednou těžit co maximum. Takže ropa, ťažko niečo predpovedať, no, pri tých súčasných cenách. Dobre, ideme ďalej, dáme ešte nejaké tie výsledky, toto myslím, že sme vyčerpali aj nejaký ten Forex, takže budú spokojní všetci. Inak ešte jedna vec, tu mám napísanú, ja som ti posielal ten obrazok toho Amazonu, tie tržby, máš to niekde uložené, prosím ťa? Mám to tady. Hodíš mi to tuto, no. Toto je v podstate ešte vec, ktorú som chcel ukázať. Ono teraz drví väčšinu tržieb Amazonu, zhruba nejaké 2/3, tvorí ten malý obchod, ten retail. Zase na druhú stranu, ako keby väčšinu tých ziskov tej spoločnosti, dajme tomu, že teraz sme boli tuto niekde ten rok 2020, tuto môžeme vidieť, že v tom 2020. Tento tmavomodrý stĺpček je ako keby nejaká tá reklama, že koľko Amazon bude mať z tej reklamy. Toto bledomodré, to sú tie AWS-ka, to sú tie cloudy a jednoducho môžeme vidieť, že ten retail je ako keby v mínuse. Ale tam je celkom zaujímavé to, že jednak do budúcna tu máme stĺpčeky pre jednotlivé roky, že sa tam počíta samozrejme s celkovým nárastom o 4 roky, že tá firma by mala zarábať nejakých 60 miliard ročne. OK, uvidíme. Ale tam je veľmi zaujímavé to, že ako veľkú časť toho rastu bude ťahať práve ten reklamný biznis, ten Amazon. Takže
viem, že úplne to nesúvisí s tým, čo sme sa bavili, ale akože toto bola v podstate vec, ktorá ma ako ešte veľmi zaujala, keď som čítal tento článok, a teda, že aj ten nový CEO Amazonu, predpokladám, že mimo teda toho cloudu, ktorý bude tvoriť, ja neviem, zhruba možno 40% toho zisku, retail možno 10%, ale jednoducho, že aj ten reklamný biznis sa bude pravdepodobne v rámci toho Amazonu celkom výrazne rozbiehať, a toto sú ako hodnoty alebo čísla, neviem, aké tržby má presne ročné nejaký Facebook, ale podľa mňa už to bude možno aj menej. Takže z toho nejakého duopolu reklamného Alphabet alebo Google a Facebook vyzerá to, že relatívne ako keby tam má šancu prísť aj nejaký nový hráč, aj keď tie reklamy v podaní toho Amazonu sú zase niečo iné. Takže ešte toto som chcel dodať k tomu Amazonu. To je určitě pravda a je to jedna z těch důležitých věcí, proč ta valuace, nebo proč ta firma tak rostla. Já mám pocit, že oni jsou v tom adrné, ty reklamy. Zkus pozrieť, já nevím, 3-4 roky dozadu, či to tam nemáš asi predpoveď, že? Nevím, no, online stores to nebudu, to party taky service, ne, to taky ne, Prime. Jo, to bude no, to, tak to bude asi adrné. Ten růst, to je jako fakt pěkné. Tohle samozřejmě to AWS jsou jako high margin, prostě věci, a ty táhnou ten růst. Paradoxem je, že přestože třeba ten Amazon měl úplně úžasné čtvrtletí, kdy teda udělal těch 125 miliard, tak prostě, že jo, oni sice strašně moc prodají, ale na tom ten zisk moc nenahoní. Jo? Ten zisk, na to, jak dramaticky vzrostly ty tržby, tak zisk v podstatě moc nerostl, protože právě to bylo taženo hlavně tím prodejem, jo? Takže pak jako tam je klíčový ten advertisement. Ale oni mali aj velké výdavky, jako keby v rámci těch skladů s tím covidom, hej, to se bavíme o miliardách, že jednoducho nějaké testy, ochranné pomocky, ale hej, jakože dobrý point určitě. Jinak máte něco z Amazonu, používáte? My jsme si koupili tu Alexu, nevím, či poznáte tu malou Echo Dot, tu guličku na to hlasové ovládání, jakože úplná pecka. Ne, že by som robil nějakou reklamu Amazonu, že by som ich mal nakupených, ale to fakt jakože pomimo tohto, že jako velmi dobrá věc. Já mám jenom Audible. Používám furt knížky. Knížky a audio knížky. A počkej, říkala jsi Alexa, jo? To je to, jak tam jak řekne, že ona třeba spustí ty světla, ne? Že jo? To je ono. Tak, světla, nevím, hudbu, hej, pověš. Co to všechno? Je to akože... Je to super, my máme takú tú lacnejšiu, takú tú, ja neviem, pár desiatok dolárov to stojí, takú najmenšiu, to znamená, že ten zvuk nie je úplne ideálny, ale na to hlasové ovládanie, hej, povieš, že si v kuchyni, nech ti nastaví, ja neviem, zaleješ si čaj, timer nech ti nastaví, pripomienku, nech ti zajtra niečo povie, nech prída do nákupného zoznamu proste niečo, tebe sa to prepíše do telefónu, takže fakt je to taká vec, že akože úplne nezbytne to nepotrebuješ, ale akože chceš to. No ja práve si říkám, že bych to, ja neviem, ja to úplne, bych to neviem, třeba nejaký killer feature, který mi řekl, jo, tak kvůli tomu si to potřebuji koupit, jo. Zhasni a napiš mi něco do seznamu, to mě úplně moc jako nebere. Ale... No, tak ležíš na sedačce, zabudneš zhasnout, neboj se, víš, jaké to je pohodlné. Jo. Ačkej, Alexa. Alexa je ten hlasový asistent a volá se to, že Echo. Echo Dot jsou ty samotné Echo repráky. Já jsem někde četl, že spousta těch domácností v Americe, že to má, a to číslo bylo úplně nějaké neuvěřitelné. Ne, že mají Prime vlastně. Ale já už to... Ano, ano. Teda se mi najdu. Dobré, tak to len tak mezi rečou k tomu Amazonu. Jo. Či chceli jste ještě něco k tomu? Co k tomu chci říct? To je prostě skvělá firma, která prostě šlape neuvěřitelným způsobem. Ty techy jsou strašně vítězí tady tohle. A ještě teda investiční banky. Áno, tak. Dobre, ďalej, ešte akože zaujímavé výsledky hovorím, nebudem tu všetky firmy riešiť, ale ešte by som dal určite, že Apple, Facebook a Netflix, môže byť? Už keď sme sa dokopali po troch mesiacoch, tak trošičku to môžeme natiahnuť. Dobre, tak mám tu v podstate ten Netflix, tam v zásade tie zisky boli nižšie o nejakých 15% v porovnaní s tým, čo sa čakalo, ale hovorím pri tom Netflixe ako nepodstatná informácia. Tržby boli skoro úplne presne až na nejakých trápnych 10 miliónov hore dole, rovnaké ako sa čakalo. Tam bolo veľmi pozitívne, alebo pri tom Netflixe je podľa mňa úplne taký kľúčový parameter, že počet nových predplatiteľov, ktorí tej službe príbudne za ten daný kvartál. A tam sa rátalo celého 6,5, počkaj, mám tu napísané miliardy, to má byť asi milióna, a reálne to bolo 8,5 milióna, takže to prekonali zhruba o nejaké 2 milióny nových predplatiteľov, a to je to v podstate, čo Netflix potrebuje, lebo oni majú kvázi plus minus rovnaké fixné náklady, ktoré potrebujú proste pokryť a potrebujú ako keby naškalovať tú službu, predávať nejakému určitému počtu ľudí, takže to tam bolo veľmi dôležité. Tam v podstate jeden taký varovný signál, ktorého aj ja som sa bál, ten kvartál dozadu, tam Netflix prvýkrát nemal ani 2
milióny nových užívateľov. Bola to najnižšia hodnota za dlhé roky a tam sa teda počítalo s tým, alebo boli tam také obavy, že jednoducho, či už sa nevyčerpal ten potenciál, ale tento kvartál ukázal, že asi nie. Čo tam bolo ešte zaujímavé, bolo to, že Netflix povedal, že počas tohto kvartálu teda preklopil svoj cash flow z negatívnych do pozitívnych čísel, takže tá firma by mala začať ako keby aj z hľadiska toho cash flowu byť v pluse. Nebude potrebovať externé financovanie prvýkrát od roku 2011, takže odkedy vlastne prešli z nejakého toho, z tej klasickej požičovne na tento režim, tak doteraz ako potrebovali nejaké peniaze. Využili dlh vo výške 15 miliard amerických dolárov. Zhruba polovičku z toho majú v keši, takže pomaly ten dlh budú splácať. Potom tam bolo pozitívne, že prvýkrát prekročili 200 miliónov predplatiteľov akože celkovo. A ešte tam bola taká zaujímavá informácia, že Netflix spomínal, že zvažuje spätné odkupy akcií, čo mi ale príde pri tých cenách, že toho by asi moc neodkúpili. Takže Netflix vyzerá, že celkom dobrý kvartál a došlo, Jardo, na tvoje slova. Ja som tu ešte zhruba možno nejaký rok dozadu hovoril, že sa trošku bojím o ten Netflix. Ja ich mám veľmi rád z toho užívateľského hľadiska, ale že sa trošku bojím, že keď príde nejaký ten Disney Plus alebo HBO Go alebo podobne, že jednoducho ľudia od toho Netflixu budú odchádzať, ale vyzerá to, že teda rastú predplatitelia aj toho Disneyho, aj toho Netflixu a ty si vtedy spomínal, že nevidíš dôvod, prečo by ľudia nemohli mať zaplatených viacero tých služieb a vyzerá to, že je to presne tak. Takže klobúk dole za tú predpoveď z tvojej strany. No to nebolo zase nic ako tak geniálního. Ja som to nepredpovídal, ja som říkal, že bych sa nedivil, kdyby sa to stalo. Hele, nejaké, mám pocit, že ešte si neřekl, zachytil som správne, že ten CEO tam niekde mluvil o tom, že by měli byť už se schopni sa sami financovať od toho roku 2021. To znamená, že by si... No, áno, áno. Že jo, to je docela dôležitá vec, jo, tohle, proste to je, to ukazuje to, že ten business model začíná fakt fungovať, že proste budou generovať free cash flow a že to šlape, jo, takže že sú už v tom bodě, kdy se to začíná obracet a to je samozřejmě super důležité a ta cena, já nevím, 550, já to zasedu, ale no. Oni ty akcie po tých výsledkoch nejakých 12-15%, inak teraz mi napadlo, že nebali by ste sa napríklad toho, že keď reálne akože sa preočkujeme, skončí pandémia, ja neviem, že 10-20% ľudí ten Netflix zruší? Ja ne, ani. Ja si to myslím, že strašne moc. No to není zase tak drahé. Kýkovi, že necháš. No, to není zase tak drahé, jako ty služby, jo. To je, kolik to stojí, $10? Ten základ je tuším nejakých 8, nejakých no. Potom 12, ale máš tam aj nejaký ten family sharing, ako tam to vychádza pár dolárov, ja neviem, v tom no. Family sharingu, ja neviem, 3 doláre na účet no, mesačne. Nejaký tip na niečo nového zajímavého na Netflixu? Vyspol toho? Počkaj, rozmýšľam, čo sme my pozerali. Pozerali sme toho Lupina, to akože až tak sa mi nepáčilo, to mi prišlo celkom také neuveriteľné. Ja aj objavili sme Peaky Blinders, to je ako, to sa mi veľmi páčilo. To sú nejaké seriály, čo to je? To je seriál, hej, no, hej, taký akože gangstarský z nejakých, no, ja sa dívam, okrem Tiger Kinga. Hele, ja sa dívam spíš na dokumenty. Videl si China Hustle? Nie. Zapíš si, to je boží. To je o těch čínských společnostech, co dělají IPO na amerických burzách, jak brutálně podvádí ty investory. Hej, to je super, podívej se na to, doporučuju vřele. Jo. A pak jsem viděl teď nedávno, tam je nějaká série, to se jmenuje Dirty Money, znáš to? Poznám, hej, Dirty Money poznám. Je to zajímalo jenom kvůli tomu Valiantu a ten byl taky super, ten díl. Jo. A tam byla tuším aj nějaká čas z Wells Fargo, nie? Myslím, že tam něco je. Já jsem viděl jenom ten Valiant, možná na to Wells Fargo se taky podívám. A jak tam vytvářeli ty fake účty, že jo, to bude. Ano, jo, tak. Jo. No, takže to může být taky dobrý. Tohle mě na Netflixu baví, já ty seriály, to nemám čas, to se snažím vyhýbat, jako, ale hej, učili se na ten China Hustle, to je skvělé úplně. Tak. Je to zabijak času. Dobre, ďalej tu mám akože Intel, tam tie výsledky opäť finančne veľmi dobré, ale akože Intel, tá akcia celkom klesá dlhodobo, teda kvôli tomu, že sú tam obavy o to, že kvázi zaspali dobu v rámci tých výsledkov, podľa mňa nič zaujímavé, okrem toho, že teda Intel bude mať nového generálneho riaditeľa, od ktorého sa očakáva tým, že je ako keby inžinier a že tam pracoval dlhé roky dozadu veľmi teda úspešne, že tú firmu ako keby, že Intelu sa doteraz darí z toho finančného hľadiska, len teda tam boli obavy, že do budúcna kvôli tomu,
tomu, že ho dobehla alebo respektíve už aj predbehla konkurencia, tak môže mať problémy a od tohto nového riaditeľa, ako to je podľa mňa to, čo ten Intel potreboval, že nejakú novú víziu, nejaké nové smerovanie, že jednoducho konečne po dlhých rokoch nebude riaditeľ nejaký finančný, ktorý rieši len nejaké buybacky a podobné veci, ale vyslovene, že by sa mal ako keby zamerať na tú technickú stránku. Takže Intel samotné výsledky podľa mňa nezaujímavé, ale ako toto bola informácia, ktorá podľa mňa je asi najzaujímavejšia za posledné roky z hľadiska toho Intelu. Jo, souhlas. Vidíme, jak se tomu Glasinkerovi tam bude dařit. Já jsem byl velmi blízko tomu, abych ten Intel prodal. To je možná akcie, se kterou já jsem jako... Teda mě tak nejvíc jako vadí v tom mém portfoliu, musím říct. Že mi jsou fakt jako levně... No, můžeš mi udať, keď chceš. Jo. Vrátě je zbavím. Dohodneme se. Za 60 je tvoje. Počkej, 58, ne. 60 českých korun, dobré? Deal. Ne, já jsem to, fakt jako... Strašně mě to... Až moc jsem nad ní přemýšlel poslední dobou a tohle byl jako jeden z těch momentů, kdy jsem řekl, OK, tak to ještě zkusíme prostě. Problém je ten, že otočit tenhle ten ropný tanker obří se trvá roky, že jo? To neuvidíme hned, asi za rok, dva, možná tři, no, spíš dva, tři roky, než se ty změny začnou nějakým způsobem propisovat, ale start dobrý, no, tak on tam byl, že jo, ještě pod Andy Groovem prostě, on byl ten, kdo tam všechno pomáhal budovat v těch čase největší slávy. Já jsem si s ním poslechl pár interview, pár nějakých rozhovorů, jsem měl takový smíšený pocit, ale tak uvidíme ještě, dáme tomu šanci a uvidíme, jak to bude vypadat, no, snad se mi to podaří. Jinak na Intelu zdá se být docela zajímavé to, že to je, z toho se stává fakt jako national policy priority prostě, jo. Ty semiconductors a tak dále, ta Amerika si uvědomuje, že je dobré být samostatný, co se týče těch výrobců, výroby čipů, takže tam může být takový docela hezký dneska pomoc si třeba z nějaké té vládní politiky. Oni mají kolko vyrábají v rámci té Ameriky nějakých 70-80%? Něco takového. No. Ale něco jinak, to už jsme spomínali v rámci těch výsledků, že něco plánují outsourcovat, že právě teda kvůli tým cenám, aby byli nějako viac konkurencie schopní, ale že aj tak to gro chcou aj nadělej vyrábať v Amerike, tak uvidíme. Jo, přesně tak. Dobre, ještě něco k tomu, či můžem ďalej zase. Dobre, ďalej tu mám ešte Microsoft, tam v zásade všetky tie 4 segmenty, čo oni majú, alebo 5 segmentov tých hlavných, neviem si to presne, nepamätám. Všade to bolo prekonané, tam myslím, že tie čísla nebudem hovoriť, niekde o 7%, niekde o 17%, cloud celkom rástol, takže ten Microsoft akože bol až tak dobrý, že bol až nudný, takže tam asi nebudem nič také hovoriť, pokiaľ vy k tomu nič nemáte. Microsoft je inak veľmi drahý. Ten už akože tie píčka, keď pozrieš, to je asi najdrahší tech, paradoxne, aj napriek tomu, že mi príde, že asi nemá z nich úplne najväčší nejaký potenciál ďalší, takže no 36 píčka, to je už celkom slušné. Dobre, ďalej tu mám Boeing, tam to bolo veľmi zlé, to tiež nebudem hovoriť. Oni v podstate odsunuli ako keby dodávky toho nového modelu 777 na rok 2023. Mimo toho, akože zle, no tržby ešte celkom OK, ale ako ďalší stratový kvartál, takže Boeing tiež za mňa asi nič také zaujímavé. Oni stále doplacajú jednak teda na tie uzemnené stroje, jednak doplacajú aj na tú pandémiu, takže Boeing má smolu, ale opäť to potvrdilo moju teóriu, že veľmi zlé výsledky. Napriek tomu tie akcie si povedali, že OK, že ako moc sa nejako nehýbali, takže ten Boeing už je na tom tak zle, že to už nikoho asi nezaujíma zlé výsledky. A ešte dve teda zaujímavé veci, čo som spomínal, čo tu mám, bol teda ten Apple a Facebook. V rámci Apple tam boli zisky EPS-ka prekonané o nejakých 20%. Apple tiež prvýkrát vďaka tým Vianociam a teda kvôli tomu, že sa posunuli dodávky toho tých nových iPhone-ov prekonal tržby 100 miliard, myslím za jeden kvartál, čo je ako tiež celkom slušné. 111,4 miliardy, to bol medziročný nárast o 21%. Tam v zásade myslím, že úplne všetky aj tie segmenty, ja neviem, že služby, počítače, tablety, že boli akože dobré, alebo to prekonalo tie očakávania. Ešte celkom zaujímavé tam bolo, že vo svete by mala fungovať až 1 miliarda aktívnych iPhone-ov, takže ten trh, kde Apple plánuje alebo už teda predáva tie služby, už je relatívne veľký a celkovo myslím, že nejakého 1,6 miliardy Apple zariadení a trošku o nejaké, myslím, 4 percentuálne body klesli ako keby
nie že klesli tržby, ale klesol z toho celkového koláča tržieb ako keby podiel tej Ameriky, že viac sa začalo predávať aj mimo teda Spojených štátov amerických, v tej tzv. Greater China, čo je teda pre Apple ako keby dosť dôležitý trh, a tam sa počíta s tým, že ako tie najbližšie roky, že tá Čína momentálne, že z nejakého dôvodu tam každý chce 5G, aj keď teda asi to nie je úplne využiteľné, a že tam ako keby sa čaká na tú veľkú nejakú generačnú obmenu, že jednoducho je tam tá zapnutá alebo využívaná rada iPhoneov, ktorú tí Číňania majú ako keby najstaršia proste za posledných asi 5 rokov. To znamená, že tí ľudia stále ako keby, že si nekupovali posledné roky tie nové modely, takže od toho sa ešte niečo očakáva. A z toho, aha, a ešte tam bolo ako mimo výsledkov, že Apple teda nejako oficiálne potvrdili tú spoluprácu s Hyundaiom na tom ich nejakom aute, takže Apple tiež dobré výsledky, ale k tomu sa ešte potom pri Facebooku. Nie, s Hyundaiom. Fakt? Ja ešte s Kio, to je jedno, okej. Okay. No. To je takže zajímavý. Výsledky super, no. Greater China 20%, 20% tržeb, no. To jim poskočilo teda dost kvalitně. Jinak tady, to je přesně opak Amazonu, tady se ten růst tržeb krásně propisuje do toho bottom line. Jo, tady prostě 28 miliard zisk, 35 miliard free cash flow. To je stroj na peniaze. A ono ještě zaujímavé, můžem ti do toho skočit? No. Keď si pozrieš tie, myslím, že to už jsme se tiež bavili, ale v rámci tých segmentů, produkty, to sú tie fyzické výrobky, tie tvorili, počkaj, teraz sme potom a posunuté asi tento kvartál, že 85% tržieb kvôli teda tým Vianociam a 14% sú tie služby, ale potom keď pozrieš akože nejaký ten, je tu aj nejaký ten čistý zisk, alebo ten gross profit, keď pozrieš, tak v podstate tie služby akože tvoria mimo toho vianočného kvartálu až nejakých 40% z tých ziskov, takže myslím, že tiež už sme sa o tom bavili, ale akože ten Apple už ani zďaleka nie je, že firmou iba iPhoneov. Hej. Oni idú na baze toho mesačného predplatného, aj preto si myslím, že tiež dôležitý parameter, že máš miliardu aktívnych zariadení každému mesačne už len za $5, keby si predal nejaké služby, hej, tak to máš proste 5 miliard krát ročne, to máš 60 miliard tržieb len teda za tie služby, a to som ešte veľmi ako keby pesimisticky povedal ten odhad. S veľmi vysokými maržami sa tie veci predávajú, takže uvidíme. A inak pamätám si, že presne nejaké 2 roky dozadu, že ten Apple v podstate znížil nejaký ten výhľad na ten vianočný kvartál, že jednoducho tam sa ľudia teda báli, že alebo investori sa báli, že jednoducho tiež zaspali nejakú dobu, ale od tohto obdobia sú tie tržby plus 30%, takže tiež Apple v niečom bol možno trošku ako ten Intel, že ako bez nejakej inovácie, bez nejakej myšlienky, ale vymysleli niečo nové. A zatiaľ to teda vyzerá, že sa im to oplatí, ale zase na druhú stranu spolu s tým Microsoftom asi najdrahší tech momentálne. By the way, ty to sleduješ, pretože ja som nejaké novinky tam hodne toho App Store, jak tam bola tá kauza, že si platí strašne moc, že si už to strašně moc za ty od těch developerů a tak. Posunul se tam něco? Strašně moc, tam bylo myslím 30%, ale je to úplně rovnaká, to je taky duopol s tým Googlem, hej, lebo oni si účtovali rovnako, a Apple dokonce podle mě spravil velmi, velmi jako keby taký marketingovo dobrý krok, že pre všetkých developerov s ročnými tržbami, myslím, že do miliardy, nechcem si teraz vymýšľať, alebo do 100 miliónov, že relatívne taká veľká suma, že znížil ako keby to fíčko o polovicu na 15%, to znamená, že oni to ako keby marketingovo predali, že chcú podporovať tie startupy, že jednoducho mladých nejakých vývojárov, hej, že čo spravia nejakú apku, aby to mali lacnejšie. Ale na druhú stranu, niekde som čítal, že títo malí vývojári z hľadiska toho Apple tvoria iba nejakých, ja neviem, že 5% ich tržieb, hej, takže tváriš sa ako záchranca proste startupov, ako nejaká úplne super zodpovedná spoločnosť. Na oko vieš to dobre predať, ale v skutočnosti ti to nič neublíži. Takže myslím si, že toto bol jediný taký posun, čo som tam zachytil. To je typický Apple. Ja myslím, že Apple je spoločnosť, ktorá je naprosto dokonalá v tom, jako dojít ty své zákazníky a ty lidi prostě, protože ty to dělají fakt dokonale, jako to je opravdu jako každého vymáčknout prostě, co to jde, a ještě se tvářit jako zachránce ti. Skvělý. Dobrý, pojďme dál na ten Facebook. Dobre, no Facebook asi posledná taká zaujímavá firma, čo tu mám. Tam boli tiež ako prekonané odhady ziskov na akciu o 20%, tržby o 6%, počet denných aktívnych užívateľov celej tej rodiny Facebookovej, to znamená, tam sa ráta myslím Messenger, WhatsApp, Instagram a podobne, bolo myslím 1,84 miliardy.
počet mesačných užívateľov 2,8 miliardy, takže v podstate aspoň raz mesačne pomaly polovička populácie na svete používa tie služby Facebooku. Pri tom Facebooku sa tiež sleduje taký parameter, že Facebook average revenue per user, ako keby priemerné tržby za užívateľa, ktoré ten Facebook zinkasuje ako keby vo forme platieb za tú reklamu. Skúste si tipnúť za jeden kvartál, že koľko Facebook na nás zarobí. No nie zarobí, ale aké má tržby. Skúste si tipnúť za kvartál. Na jednoho usera? Na jednoho usera, hej, hej. Ja vôbec neviem, $10? Stančí? No, ja by som sa tiež tak hýbal niekde medzi tými 8-15 dolármi. No, tak trafili ste to úplne presne, za ten posledný kvartál to bolo 10,14 dolára, hej, to znamená, že ročne za každého z nás Facebook zinkasuje tržby nejakých $40, tam je celkom zaujímavé, no, že 3 roky dozadu to boli iba nejaké 4 doláre, takže veľmi pekný nárast. A čo tu ešte mám? Aha, tam v podstate ten Facebook sa trošičku pustil do Apple za to, že Apple tiež sa tvári, že ide ako keby zvyšovať ochranu tých svojich užívateľov, ale v konečnom dôsledku by to malo Facebooku ako keby trošičku stiažiť alebo znemožniť lepšie cielenie reklám na tých svojich užívateľov. A Facebook celkom paradoxne, čo on väčšinou ako zneužíval tie dáta alebo viac bolo prípadov, tak sa jednoducho teraz tvári, že sa ide obrátiť proste na nejaké úrady, že jednoducho Apple chce ako keby iba potom do budúcna, že si chystá nejakú pôdu pre možno nejakú svoju vlastnú sociálnu sieť. Zuckerberg tiež povedal, že začína považovať ten Facebook za Apple za svojho konkurenta. Takže ono to celkom vyzerá, že tie vyjadrenia boli celkom tvrdé, že jednoducho sa nám tu črtá nejaká taká vojna toho Facebooku s tým Appleom a že nejaké tie zmeny alebo obmedzenia v rámci tých appleckých operačných systémov, na ktoré by ten Facebook mal začať doplácať, by mali prísť tento alebo ten budúci kvartál. Takže to tam bolo podľa mňa ešte celkom také zaujímavé a myslím, že ešte povedali, že budú buybackovať akcie za 25 miliard dolárov, čo je asi toľko. Jo, 25 miliard, takže tam je něco z minula, nějakých 8, takže něco přes 30 miliard mají nachystané na buyback. 30 miliard, to je kolik? To je jakých 5%? No, počkej, já jsem to tu někde mal aj prerátané, nevím, že či to narýchlo. Něco pod 5%, valuaci mají 770. Zhruba nějaké 4%, tak je to zrátože aj s tím predchádzajúcim týmto. A to by malo byť iba ako keby za tento rok. Takže Facebook zase paradoxne má svoje problémy, púšťa sa do neho ako keby kongres, je proti nemu, idú riešiť nejakí tí prokurátori tú žalobu, ktorí teda obvinujú Facebook, že jednoducho ako keby OK, že zákazníci v konečnom dôsledku ako keby neplatia viac, ale že platia viac tým, že jednoducho tie štandardy na tú ochranu súkromia sú tam nižšie. Takže na tom Facebooku sa to relatívne ako negatívne odráža, ale zase na druhú stranu, tam keď pozrieš tie predpokladané rasty tých ziskov, tam sa pohybujeme v dvojciferných percentách v podstate každý kvartál, takže ten Facebook je teraz taká firma, že asi nie je úplne nejaká obľúbená, ale jednoducho po tej finančnej stránke vyzerá zatiaľ veľmi, veľmi dobre. 21 násobek 2021, price earnings 18 2022. Jo. Firma, ktorá totální hegemon, prostě dominuje a roste na tržbách meziročně o kolik? Zkus pozrieť, ale to budou jako desiatky percent. 25, 20, no. To je zajímavé. A do budoucna se počítá jako s rovnakým rastom, takže zajímavé. Facebook je zase na druhú stranu technologická firma, je na druhú stranu lacný, ale zase sú tam proste tie rizika. Hej, jednak aj teraz tým Appleom, to cielenie tej reklamy, inak ten Apple ešte hovoril zase nejakú takú obhajobu tým, ako som videl, že nie je to mierené len proti ako keby Facebooku, ale že oni dlhodobo ako keby sprísňujú proste tie štandardy tej ochrany, že aj v rámci tých svojich prehliadačov, ale k tomu sa úplne neviem vyjadriť, že kde je pravda, ale asi si skôr myslím, že v tomto prípade niekde na strane toho Facebooku, že jednoducho každý len ako keby si prihrieva tú svoju polievočku, ale tak ťažko, ťažko povedať. No. Dobrá. Dobre. Máme... A ešte tu mám úplne posledný, tu mám ešte ten Alphabet, ak chcete, ale to tiež len veľmi v rýchlosti. Tam výsledky veľmi dobré, asi v podstate najlepšie spomedzi tej veľkej peťky technologickej. Reálny zisk prekonal odhady o nejakých 40%, tržby boli vyššie o 7%. Tam bolo celkom zaujímavé, neviem, či ste vedeli, že v podstate Google je tiež jeden z tých možno top 3-4 hráčov na svete. V oblasti toho cloudu začal prvýkrát, alebo prvýkrát počas týchto výsledkov vyreportoval aj tržby z toho cloudu.
tie boli nejakého 3,83 miliardy, ale zároveň v podstate za tento kvartál ten cloud vygeneroval 1,24 miliardy, ale nie zisk, ale stratu. Takže ten cloud v podstate pre ten Alphabet je ešte stále stratový a to do budúcna, keď to opäť ešte trošku viac rozbehnú pár kvartálov vopred, tak to by pre ten Google alebo celkovo pre ten Alphabet mohla byť ešte celkom taká zaujímavý zdroj príjmov. Takže to sa priznám, že ja som to úplne nejako niekde som čítal, že asi to bude stratové, ale nejak sa mi tomu nechcelo veriť. Ale ako toto môže byť ešte celkom slušné, keď vidím, že koľko dokáže nejaký ten Amazon alebo Microsoft zarábať na tom cloude. Rozhodne. Oni to nereportovali práve preto, že to bolo ve stráte a začali to reportovať ve stráte, ale asi už si sú dosť dobře vedomi tým, že teď to ty čísla pekne porostlo. Jo? Takže to, že to teďka začali reportovať, je do značné míry pravděpodobně signál, že prostě ten růst je tam moc pěkný a že velmi brzy v tom zisku budeme. Jinak ke Google ještě jedna důležitá věc. Jo. Ono si vím, že 92% těch tržeb jsou teda je ten vyhledávač reklamy, YouTube a tak dále. Tady máme ten cloud a když se podíváme na ten operating income, jo, tak ty other bets, za které utratí nějakých, které jim dělají nějakých 196 milionů na tržbách, tak ty ztrácejí kvartálně nějakou miliardu. Jo. Takže to jsou 4 miliardy ztráty jenom na těch other bets za rok, plus teda další 4 miliardy ztráty, něco přes 4 miliardy za cloud. A pak tady máme ještě ten reconciling items, to jsou většinou FX a většinou jsou to taky ty pokuty od Evropské unie a tak dále. Takže kdybys tam dal pryč ten other bets a cloud, tak oni prostě dělají 19 nebo 18 miliard. Jo. A teďka pokud se jim rozjede ten cloud a pokud z těch other bets do budoucna někdy stát něco bude, což je to Waymo hlavně a já nevím, co tam ještě všechno mají, oni to tak úplně moc nehlásí, ale to je taková ta Tá vec, tam budú, ja ťa ešte doplním, tam budú podľa mňa aj všelijaké tie ich okuliare, tie telefóny, čo oni majú, tie pixle a podobne, takže tam je toho akože kopec. To je to, co dělal Amazon, proste investovali, čekali, jestli něco ujme, chytlo sa AWSko, jo. Google na tú svoju veľkú vec ešte čeká, ale klidne môže něco přijít proste do budúcna, jo. Takže ty čísla jsou docela zkreslená práve tím cloudem a práve těmi adrebec, které jsou docela dost ztrátové, jo? Ale jinak ta firma prostě šla skvěle. To je inak pekné, že máš vlastnú kolónku na pokuty od Európskej únie, že? No. Když se podíváš ročne, tak to není úplne malá kolónka. Ako, vem si, máš 3 miliardy, 5 miliard, 5... No, si to hodíš to proste do nákladu a jedeš. Ako, vlastne. Ale vieš, ako sa hovorí, že je ľahšie prosiť o odpustenie ako o povolenie. Takže Google a spolu aj s Facebookom sa asi tým priadia. No, to je dobrý. A ešte celkom taký zaujímavý milník pri tom Google, že akcia prvýkrát nad 2000 dolármi, takže uvidíme aj oni z hľadiska nejakých splitov, že či niečo budú riešiť alebo nie, alebo už mi to príde akože pre bežných ľudí relatívne akože dosť. Ešte keď to bolo okolo tej tisícky, OK, ale tie 2000 to už je ako keby dosť drahé nominálne. Tak jo, pánové, dneska to bolo vyčerpávající, sme dali hoďku a púl, no aspoň. Sme začali v 9 a začínali. No, tak nejako sme začali a ešte nedáme ten Bitcoin, aspoň to tam hoď ten graf, keď a, už tak dáme Bitcoin. Po takej dlhej dobe. Tak co, už sme na 49 aspoň. XPT. 36 pouze. No, nie si ďaleko, no. To je k tomu dodať, čo? To je brutál. No, my sme dělali ten náš forecast na ten výhľad, 2021, tak sme říkali, co? Že Bitcoin bude zajímavá investice v roce 2021. Puch, 100% nahoru. O mesiac neskôr a vidíte 100%, no, mali by sme sa začať počúvať v týchto našich výhľadoch. Ešte tak. To je proste... Mazec, no. Digitálne zlato, no. Teraz ako tie posledné dni to odštartoval ten Musk, ktorý ako celkom pretlačal tie kryptomeny. Videli ste inak ten jeho Twitter, to bolo akože odišiel Trump, človek by povedal, že na tom Twitteri chvíľku bude pokoj a prebral jeho miesto, čo sa týka nejakého fundamentu práve Musk. To bolo všechno, jak boli tie GameStopy a tohle, pak ešte Dogecoiny sa tam do toho pridali, no ale pak to stejne všechno teče do toho krypta, z toho Doge a tak dále. Takže lidi ale ten Doge sa celkom drží. To je stále nejakých 0,08. Hej, tam je furt podľa mňa 800% za týždeň. To mne taky překvapilo, že sa tak drží. No, ono to trošku spadlo, ale... Hele, k tomu není moc co říct. No. Prostě pořád, můj názor pořád stejný. Ta technologie je strašně zajímavá. Já jsem jako pořád bullish, ale jestli budeme příští týden na 60 nebo na 30, to jo, všechno se může stát. Jako. Takže...
Čím víc to poroste, čím víc firm do toho půjde, tím víc bych se bál, že si to začne zase všímat někdo v těch vyšších patrech politiky a zase to nějak začnou komentovat. A jo. Ono to nikdy moc jako nějaký velký dopad tam nebyl. Když Bitcoin zakázala Čína, tak se Bitcoin propadl na 2 týdny a pak byl zase zpátky. Jo. Takže ono není moc ani co zakazovat dneska, jo. Protože nikdo to nepoužívá a nikdo to nikdo jako platby. Jo. A takže když zakážeš lidem, ty nemůžeš zakázat lidem to vlastnit, jo, to nejde, protože to, jak jim to dokážeš, že to mají, jo. Ale můžeš zakázat firmám, že to, ať to nepoužívají jako platby, můžeš zakázat firmám, ať do toho nejdou s tím svým cashem, jako třeba udělal teďka Tesla, ale jinak to aktivum si prostě žije svým vlastním životem a zatím je velice žádané, no, tak vidíme, kdy přijde nějaký kotrmelec zase. To si myslím, že ako na to, aby ten Bitcoin nejak dlhodobo alebo nejako fundamentálne trošičku nejakú horšiu situáciu by mal, že by tie centrálne banky nemohli robiť ako keby to, čo teraz robia a hlavne by to nemohlo byť tak prezentované, lebo keď si pozrieš ako nejaké fórum alebo nejaké proste názory ľudí, tak ako každý pomaly druhý človek, hej, v nejakej diskusii teda o tých kryptomenách ti napíše, že banky, že tlačia peniaze, bude inflácia, jednoducho nakupujte Bitcoin, je to lepšie ako zlato, takže podľa mňa ten Bitcoin ťaží teda hlavne, jednak podľa mňa z trošku možno aj nepochopenia toho finančného systému, ale teda hlavne z toho, že tie centrálne banky jednoducho sa proste píše, hej, aj keď pozrieš nejaké tie balance sheety tých centrálnych bank, tak ako za ten minulý rok tam boli proste brutálne rasty. A to je to, prečo ľudia ako strácajú vieru možno v nejaké tie štandardné peniaze a prečo sa to prelieva do týchto nejakých alternatívnych aktív. Já si myslím, že taky těží strašně moc z toho, že na tom trhu je prostě hodně peněz a ty lidi, ty spekulanti a tak dále do toho jdou. Jo. Já si myslím, že kdyby teďka přišel nějaký crash na indexy, že by to spetlo i Bitcoin. Jo. Nevím o kolik, ale konec konců v tom březnu jsme to viděli, to spadlo z nějakých 10 na 5 tisíc. A myslím si, že kdyby lidi začali stahovat ty peníze z těch finančních trhů, že by začali stahovat z toho krypta, že by se to podepsalo. Jako jo. Ale to dlouhodobě nějak ho neohrožuje. Prostě to je jenom nějaký spekulativní pohyb, který se na té měně děje. Jo. Ale jinak prostě to krypto podle mě prostě dává smysl. No. Proč se do toho nedat trošku, jo, a nediversifikovat se? Protože je to trošku asymetrický trade a nějaká ochrana. To klidně být může. No. Takže třeba to jednoho dne udělá ze zlata zase jenom průmyslový kov. Uvidíme, no. Jo. Dobre, ja Dobre. Som vyčerpal všetko, čo som tu mal spoznamkované. Myslím, že to bolo celkom výživné dnes, tak neviem, že či ešte niečo máte vy. Asi dobrý. Stano, kde sa dodáš? No, asi tiež si to úplne rozbombardoval. Hodina 3 čtvrte, takže... Hodina 3 čtvrte? Ideme si spraviť kávu. A... Jo, ja na snívaní. Tak jsme to nakonec docela brzo. Dobrý, kluci, díky moc. Já myslím, že třeba teď jsme měli dlouhou pauzu, ale třeba za měsíc, že bychom zase něco mohli něco spachtit, ještě třeba v tom březnu někdy, když se něco zajímavého bude dít, tak určitě bychom se mohli zase dát dohromady. Tak jo, mějte se hezky, děkujeme za pozornost všem, co to posloucháte a zase někdy. Naslyšenou. Díky, ahojte, majte se chalani, do počutia všetkým. Tiež chalani, čaute a do počutia a pekný deň všetkým.